dámy a páni, čiže máme ešte raz aktuálne 24 prítomných poslancov mestského zastupiteľstva, 26 už. Budeme pokračovať v rokovaní bodmi tak, ako nasledujú, čiže nasleduje bod číslo 38, požiadavka na revitalizáciu podchodu pod Rondlom. Materiál vám bol doručený s pozvánkou prerokovaný komisiou dopravy a komisiou územného plánovania a výstavby. Materiál predkladajú 7 poslanci mestského zastupiteľstva, pán Delinčák, pán Juriš, pani Chodolková, pán Barčík, Cáder, Johannes Kaša. A uvedie ho predkladám pán poslanec Delinčák, ktorý ho aj vypracoval. Nech sa páči, pán poslanec, máš slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán predsedajúci, milá kolegyne, kolegovia, dobrý deň ešte raz. Predkladáme spolu s kolegami materiál, v podstate to požiadavka na revitalizáciu podchodu pod Rondlom oproti materiálu, ktorý išiel pôvodne do komisie, kde teda bolo striktné vyjadrenie termínu a času a konkrétnych krokov, ktoré treba urobiť. Sme tento materiál prerobili po vzájomnej komunikácii s úradom tak, že schvaľujeme revitalizáciu tohto podchodu, ale nehávame úradu voľnú ruku, čo sa týka tej časového harmonogramu, nakoľko teda ozaj v roku 2022 bude úrad extrémne zahltený investičnými požiadavkami a aby teda bol priestor vypracovať kvalitnú štúdiu nielen revitalizácie podchodu, ale možno posunutia podchodu na úroveň 21. storočia aj s nadväzujúcimi komunikáciami a chodníkmi okolo plynárni alebo okolo vojakov a stanice Záriečie. Ja by som v tomto bode chcel veľmi oceniť dobrú a otvorenú komunikáciu s pánom prednostom, kde sme si teda prešli spôsob, akým by sa to dalo urobiť aj ako najlepšie napísať to uznesenie tak, aby sa to proste spravilo. Rovnako bol veľmi nápomocný pán hlavný architekt, ktorý vlastne mi vnúkol tú myšlienku, že nie len ho opraviť, ale možno spraviť ho naozaj do úplne nového šatu, aj do úplne nového rozmeru. To ja sa priznám, stále som mal v hlave len tú revitalizáciu, lebo chodím tá diaľa aj veľmi škaredý, ale fakt je ten, že urobme to radšej možno, že trošilinku pomalšie, ale o to kvalitnejšie. Veľmi ma potešil Marek Richter, keď sa mi sám ozval, že by chcel tým, že tento podchod patrí do jedničky a nie do nášho obvodu, že aj oni to vnímajú ako prioritu alebo vec, ktorú by chceli spraviť, že to bolo veľmi pekné. A dohodli sme sa teda, že budúci rok by sa spravila štúdia tohto podchodu aj s tými chodníkmi a vlastne tá následne by určila, že čo všetko ideme robiť. Ja som si potom dovolil osloviť ešte poslancov za HAI, či by nechceli kofinancovať tú štúdiu s nami a chcem sa poďakovať Ľubovi Plešingerovi a Jankovi Ničikovi, že obidvaja veľmi promptne zareagovali, že áno, že rovnako to vnímajú a samozrejme na tú štúdiu prispejú. Takže materiál v podstate v tomto bode nekladie žiaden dopad na mestský rozpočet. Tú úvodnú štúdiu budeme financovať na tretiny, ak teda môžem takto povedať, že náš volebný obvod 7, volebný obvod Hajk a Staré mesto a z toho následne vypadne, čo všetko bude treba urobiť a aj úrad to samostatne zapracuje do svojej investičnej plánovacej aktivity. Takže asi toľko na úvod. Ja si myslím, že stav toho podchodu poznajú ľudia za vode Bánov a Hajk určite veľmi dobre a aj tí, čo proste chodia na stanicu za Riečie. Takže ja si myslím, že si ten nový šat zaslúži a budem rád, ak sa aj dneska všetci zhodneme na tom, že ozaj si ho zaslúži. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásený pán poslanec Maňa. Ja by som sa chcel prihlásiť, ale včera som si aktualizoval a nemám tú ručičku, aby som sa prihlasoval. Dobre, tak registrujeme teda aj pán poslanec Cáder ústne, čiže ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pán poslanec Maňák, nech sa páči s diskusným príspevkom. Tak to ja nemám nič proti tomu, len chcem povedať, že to je názorná ukážka, že auta patria pod zemou, ľudia na vrch. Ja si myslím, že bude veľký problém ten podchod udržať, tam môžu byť kamerové systémy, kadečo.
Aj dosť ste boli niekde vonku, ako taký Singapur, to majú celé podzemné mesto, všetko podchody, ale to je vybavené obchodmi, vybavenosťou, službami. Čiže ak je to mŕtvý priestor, to vždy láka na nejakú takúto zaškodnickú činnosť. Čiže keď sa to bude riešiť, chcem upozorniť, treba to urobiť nejak blbúzdorné, tak aby tam nikto nemohol svetla ničiť a tie veci vymyslieť to skutočne tak v tej štúdii. No a aj keď bude kamerový systém, viete, rozbil kameru a budú to ničiť. Čiže som za, nechcem nič povedať, tie skúsenosti sú také, že ozadu je treba vymyslieť niečo, aby to neboli vyhodené peniaze, keď sa bude robiť tá revitalizácia. Rád sa aj súčasním toho nejak, keď sa bude o tom baviť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktické poznámky pani poslankyňa Šutekova. Pani poslankyňa, mikrofón. Zdravím. Ja sa s Dušanom stotožňujem, že máme komplikované riešiť tieto veci, ale ja som sa tiež s pánom predkladateľom a pánom poslancom bavila o tom, že je to absolútne nevyhnutné pri tomto podchode, lebo tam sa normálne ľudia boja. To je ako keby strašidelné miesto, ako to teraz pôsobí. Takže samozrejme, že spraviť to treba. A to, čo Dušan povedal, je veľká pravda, že treba vymyslieť hlavne, ako to bude príjemné, neodstrašujúce a bezpečné. To je tá podstata. Ďakujem. Ďakujem pekne s faktickou poznámkou pani poslankyňa Martinková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Mňa trošku mrzí, že sme stále stávaní do modu, že na nič nie sú peniaze. Veľmi mi to je ľúto a keď vidíme z pohľadu poslancov, že ako rozmýšľajú, že ako to prefinancovať a tak trošku ma to mrzí, lebo vidím, že niekde idú také veľké sumy, že nejdem to všetko teraz konkretizovať, nemalo by to zmysel, ale chcela som povedať, že to, čo ľudia vidia, sú verejné priestranstva. Že možno, že je 1000 štúdií niekde po regáloch alebo po šuflíkoch, ale ľudia to nevidia. Tento podchod je verejný priestor. Dôležitá križovatka peších aj cyklistov. Má to obrovský zmysel, aby sme to dali do poriadku, aby to malo vysokú úroveň, tak sa snažme vyslovene do tých verejných priestranstv tie peniaze dávať. A hlavne do takých, ktoré sú už totálne zničené. Nie, že budeme robiť zlatých pávov, pávov v zlatej klietke a prosto tam urobíme niečo prekrásne a za prvým rohom je, poviem to škaredo, bordel. Takže ja určite Braňov návrh podporím na 100%. Ďakujem, pekne, bola už minúta. Pokračujeme ďalej faktickými poznámkami na pána poslanca Maňaka Ľubobechný, nech sa páči. Ďakujem. Ja len tiež som povedal, že vlastne to je jediné prepojenie pre peších cez tú estakádu, tam sa inak nikde nedá vlastne blízko prejsť, takže aj ja podporím tento návrh. Ďakujem. Neviem, či ešte pani Šuteková, že či sa ešte... Áno. Ešte jedna faktická. Ja ešte využijem faktickú a chcem sa spýtať predkladateľa. Čiže Braňo, že kto bude vlastne robiť tú štúdiu, len potom, keby si zodpovedal, že ako ste to vymysleli, že kto bude na tom robiť. Dobre, pán poslanec sa vyjadri na konci v záverečnom slove, ak budú aj ďalšie otázky. Ak môžem teda, Braňo, takto, aby sme to nejak... Môžeme, áno. Jasne, dobre. Diskusný príspevok ďalej, pán poslanec Richter. Ďakujem za slovo. Ja úplne v krátkosti nechcem zdržovať čas, ale chcem Braňovi poďakovať za túto iniciatívu. Chcem poďakovať za tú úpravu materiálu, ktorá akože rešpektuje aj tie kapacitné, aj finančné možnosti mestského úradu. A zároveň chcem len potvrdiť aj ten spôsob financovania tej štúdie, že naozaj myslím, že to je dobrý spôsob, aby sa 3 volebné obvody na tom podielali, takže palec zohore a naozaj vďaka za tento materiál. To je všetko. Nejdem zdržiavať viac. Ďakujem pekne. Ďalší diskusný príspevok má pán poslanec, prepáčte, Sáder. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, už som na to prišiel, už mi to funguje. No, ja by som sa chcel iba prihovoriť ku ostatným. Tento návrh je veľmi dobrý podľa mňa, však každý ten priestor pozná. No a aj na komisii, keď sme to debatovali, tak súhlasíme s kolegom Maňakom, ktorý povedal, že ten priestor by mal byť nejakým spôsobom monitorovaný. Tak ako sme navrhovali v Banovej, a boli sme aj s políciou, mestskou, pozerací priestory a stĺpy verejného osvetlenia, na ktoré by mohli byť inštalované kamery,
takisto aj v tomto podchode má rácio, aby sa tam nestávala nejaká trestná činnosť, kriminálna činnosť alebo nejaké bitky a tieto veci. Čiže napríklad ja osobne sa s tým veľmi stotožňujem, keby tam boli kamery, avšak je to skôr na tom, ako sa to posúdi aj projekčne, stavebne a ako bude rýchlo spravená štúdia. Za mňa viacerí občania teda chodia, však chodíme teda viacerí, no a ten obklad je pomalovaný rôznymi grafitmi a umeleckými dielami. Aj to bolo jedna z diskusí, že či tieto nechať, alebo sa odstrania a namalujú na novo. Môj názor bol ten, že keď už to raz robíme na poriadok a celé, tak nech sa to spraví celé a potom po diskusii a dohode z UHA, čo nám povie pán Chodelka, kompetentný, nejaké priestory vyčleniť aj na takéto pekné grafitové diela umelecké, lebo tu už nie je nejaký taký precedens, ako bol kedysi na takých vlakoch, také hnusné veci. A toto sú naozaj pekné diela, takže môžem sa dohodnúť, kde by toto tam mohlo byť. Ak by to tam pasovalo, tak to tam umiestniť. A keď nie, no tak bude im treba povedať, že nie a vyčlenie sa im iný priestor. Takže ešte raz ďaká aj za vaše pripomienky a ja som veľmi rád, že ráno sa tejto témy chytila a predkladáme to spolu ako materiál, čiže by som chcel podporiť a vyzvať vás. Dobre, ďakujem. Ďakujeme pekne, takže už do diskusie nie je prihlásený nikto, nemáme faktickú poznámku, čiže záverečné slovo predkladateľa pán poslanec Zemičák, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som zodpovedal tú otázku, že kto bude robiť štúdiu. Ja som sa rozprával s pánom hlavným architektom a predbežne je tá dohoda taká, že oni sú kapacitne vyťažení veľmi a pravdepodobne sa to zadá v subdodávke urobiť teda, alebo teda ako nejaká externá kancelária alebo architekt to spraví. Tiež sme sa rozprávali, že ja by som bol rád, keby aj chalani zo stanice, nakoľko oni sú veľmi takým aktívnym spravovateľom a udržiavateľom toho podchodu, aby boli pri tvorbe tej štúdie a možno aj my poslanci, aj keď asi teda určite to není smerodatné, že ako by som si to ja predstavoval, ako to má byť opravené. Ja som inak tiež prvotne mal v hlave, že tie grafity asi odtiaľ sa nepodarí dostať preč, ale potom som si povedal, že to je len tým, že ten podchod je dnes taký, aký je, tmavý, špinavý, dostriekaný, tak to prirodzene ťahá tých grafiťákov, ale za mňa to je relatívne úzka skupina ľudí a ďaleko viac ľuďom to vadí. Čiže ak by bola tá tendencia to proste spraviť ten priestor pekný, tak a bez grafity, a toto by som sa prikláňal, ale ak ten nejaký všeobecný názor bude taký, že nechá ten priestor pre grafiťákov, ja to budem úplne akceptovať. Takže podľa mňa sa to dá ozaj nie len, že očistiť a dať svetla, ale dá sa to celé posunúť na dať tomu nejakú myšlienku, že z toho vznikne niečo, čo bude že veľmi pekné, čo ozaj ľudí pritiahne. A ja veľkú nádej vkladám aj do toho, že je tam tá stanica, kultúrny priestor a ozaj tí chalani sa o to veľmi pekne starajú. Oni to tam aj osvetlili takým tým špeciálnym svetlom, čiže Keď my to dáme do pucu, tak ja mám absolútnu istotu, že oni to budú udržiavať v tom peknom stave. Takže asi toľko za mňa. Dobre, ďakujem veľmi pekne za podporu. Veľmi, veľmi si to vážim. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže k tomuto návrhu nemáme žiadny pozmeňujúci návrh, čiže budeme hlasovať o uznesení tak, ako je predloženom materiále. Všeobecný konsenzus je, takže nech sa páči. Prezentujte sa a môžeme hlasovať. Takže prezentovalo sa 27 poslancov, hlasovali 26, pričom 26 bolo za a jeden nehlasoval. Ja viem, že sa to už nesmie zarátať, ale mne to naozaj nešlo. Ja som chcela byť za, aspoň to deklarujem ústne, prosím. Rozumiem. Ak to viete tam dať, tak to tam dajte, ak to neviete dať, tak to nedajte, ale nešlo mi to stlačiť skutočne. Budeme pokračovať v nastavenom mode, že už po hlasovaní, ako si by tie hlasy nebudeme prijímať, ale ak boli technické problémy počas
týchto ešte ďalších bodov, tak ich avizujte počas hlasovania. Hej, ale aktuálne už necháme 26 hlasov za, jeden nehlasoval. Dobre, poďme ďalej. Máme bod číslo 39 s názvom Pošta Partner Plus v mestských častiach Žiliny. Materiál vám bol doručený s pozvánkou. Predkladá ho 16 poslancov mestského zastupiteľstva, pán poslanci Groma, Trnovec, Pažický, Filipová, Habaň, Šoška, Augustín, Kapitulík, Milan, Chodovková, Duris, Tader, Johannes, Kaša, Juriš a Delinčák. Dúfam, že som nikoho nezabudol. A uvedie ho jeden zo spracovateľov. Neviem, či pán poslanec Groma alebo Trnovec. Ja uvidím materiál. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Tak materiál je veľmi jednoduchý a vlastne vychádza z poslednej situácie, v ktorej, keďže pošta zrušila svoju prevádzku v Brodne, takisto ruší v Bičici a je veľký dopyt po podobnej službe zase v Trnovom, tak jediné možné riešenie je, aby mesto zriadilo službu Poštu Partner Plus alebo nejaké iné variantné riešenie, napríklad Balíko Box alebo vydaniu balíkov. Takže preto dávame návrh, aby prednostná mestskú radu v Žiline na najbližšie mestské zastupiteľstvo pripravilo návrh na zriadenie pošty, zriadenie služby Slovenskej pošty, Pošta Partner Plus alebo iné variantné riešenie v mestských častiach Brodno, Bičica a Trnové. Vopred ďakujem za podporu. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Prihlásený je pán poslanec Maňák, Trnovec, Pažický, Bechný, pán poslanec Juriš. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pán poslanec Maňák, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem za slovo, ja chápem túto potrebu, len obávam sa, že to nie je kompetencia mesta. Ja akokoľvek sa nájde nejaké riešenie, budem tomu nápomocný, ale väčšinou, pokiaľ viem, pošta sa tohto vzdáva a fungujú v tomto biznise súkromné spoločnosti, kde si myslím, participácia mesta by mohla byť v tom, že by sme pomohli s nejakým priestorom, to symbolické nájomné, keby prevádzkovali túto službu. Ale obávam sa, že mesto nemá ani kapacity na to, aby takéto niečo robilo. V tomto som aj Paťovi vtedy písal, keď to podával. Ja som si myslel, že si sadneme na meste a povedme si o tomto probléme. Je to skutočný problém v týchto častiach miest, ale obávam sa, opakujem, že nie je to funkcia mesta, že mesto túto činnosť by nemalo vykonávať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Žiadna faktická k tomuto vystúpeniu. Pokračujeme ďalej diskusným príspevkom, pán poslanec Trnovec. Dobrý deň, kolegyne, kolegovia, pán viceprimátor. Tak ako povedal Paťo Groma, že tento materiál predkladáme, aby sme nejako eliminovali alebo snažili sa spôsob nájsť, ako by sme pomohli alebo zabezpečili aj imobilným alebo seniorom, aby mali dostatočne poskytnuté tieto služby. 1.11. sa zrušila pošta v Brodne. 1.3. údajne by sa mala zrušiť pošta v Bičici. A možno, že z tých pôšt bude viacej. Včera Slovenská pošta ohlasila, že ide razantne alebo dosť zvyšovať svoje, dá sa povedať, ide zvyšovať ceny na svoje produkty. Takže toto nie je materiál, ktorý aby bol medzi nami nejaká nenávisť, alebo aby sme boli na seba nejakí, že útočili. Toto je len spôsob, aby sme sa snažili nejako nájsť spôsob, ako by sme tým ľuďom dokázali pomôcť. Možno jeden z variantov je, že by sme to dali aj na novozriadený mestský sociálny podnik. Je v predsa v podnikateľskej činnosti majú poskytovanie služieb osobného charakteru. To je zatiaľ všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne za diskusný príspevok. Ďalším je prihlásený pán poslanec Pažický. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, vážený pán viceprimátor, kolegyne, kolegovia. Bohužiaľ, mám tu smolu, že som prvý poslanec mestského zastupiteľstva v Žiline, ktorá bola v jeho mestskej časti v úvodzovkách zrušená pošta, myslím tým teda pobočku pošty, takzvanú kamennú pobočku pošty v Brodne. Ale ako už povedal predo mnou pán Trnovec, nie som posledný, lebo v blízkej dobe, aj čo sme boli na stretnutí s vedením pošty, bolo avizované, že od 1.3. sa má teda rušiť ďalšia pobočka pošty v Bičici.
Myslím si, že cez médiá, cez Facebook a kdečo prebehlo veľa informácií, takže zrejme všetci viete, že od 1. decembra v Brodne nám bola zrušená pobočka pošty, ktorá slúžila občanom Brodna a Vrania. Treba uviesť teda, ale že zrušenie pobočky bolo rozhodnutím Slovenskej pošty a nie mesta, ktoré nemá v tejto veci absolútne žiadny vplyv. Toto zdôraznili aj zastupkyne Slovenskej pošty na stretnutí s občanmi v Brodne 24. novembra, kedy prišli občanom vysvetliť dôvody zrušenia pošty a ako budú vlastne v ďalšom občanom poskytované poštové služby. Dôvodom zrušenia tejto pobočky sú ekonomické dôvody a rozhodnutie Slovenskej pošty, nie mesta a poslancov. No ale napriek tomu, ako poslanec za danú mestskú časť, som si to teda od občanov, musím povedať, ja neschytal. Keď sú ľudia na niečo zvyknutí dlhé roky, možno 10 ročia, ťažko sa toho vzdávajú. V prípade pošty Brodno v podstate to má dopad hlavne teda na starších občanov, ktorí boli na túto službu naozaj 10 ročia zvyknutí a teraz im jednoducho niekto zobral. Proti rušeniu pobočky a za zachovanie pošty Brodne bola aj spísaná občanmi Brodna petícia, ktorá bola vyhodnotená, že z pohľadu mesta Žilina nesplňa náležitosti, nakoľko bola adresovaná nesprávnemu adresátovi. A napriek tomu však v tejto petícii bola vyslovená vôľa niekoľkých stovák občanov Brodna a Vrania, že sú proti zrušeniu tejto pobočky a sú za jej zachovanie. Preto naozaj, ak existuje nejaká reálna možnosť, mali by sme týmto občanom výsť v ústretie a hľadať spôsob, ako im túto situáciu nejakým spôsobom uľahčiť. Ako alternatíva sa javí možno práve zriadenie služby Pošta Partner Plus. Na stretnutí s vedením Slovenskej pošty, ktoré sa konalo na meste za účasti pána primátora, pána generálneho riaditeľa Slovenskej pošty, bol som tam prítomný aj ja, aj poslanec Trnovec, zo strany pošty bolo oznámené rušenie pobočiek v týchto mestských častiach. Bohužiaľ na tomto stretnutí o možnostiach nejaké alternatívy, ako napríklad táto služba Pošta Partner Plus, toľko Trnovec mi to potvrdí, tam zo strany zastupcov pošty informácia neodznela. Keby áno, určite by sme sa nejakým spôsobom touto alternatívou zaoberali už odtedy. Spomínal som stretnutie 24. novembra 2021, kde prišli teraz zastupkyne Slovenskej pošty vysvetliť tie ekonomické dôvody zrušenia, ako sa bude ďalej poskytovať poštové služby občanov. V závere som teda uviedol, že bohužiaľ ten proces je nezvratný. Skúsime teda mesiac, dva nejakým spôsobom nechať fungovať to nové poskytovanie poštových služieb, to znamená, že na stupnicku pošty máme v Budatine. Doručovateľka denne v pracovných dňoch zabezpečuje poštové služby pre občanov Brodna a druhý doručovateľ pre občanov Vrania. Vyjadril som, že v prípade nespokojnosti, ak sa teda ukáže, že občania sú nespokojní s poskytovaním týchto služieb, tak budeme žiadať vedenie mesta, aby zahájilo rokovanie s poštou a podrobne preverilo možnosti zriadenia služby Pošta Partner Plus. A pridal som sa ako predkladateľ k návrhu kolegov Gromu a Trnovca, ktorým ďakujem za predloženie tohoto materiálu. Keďže sme spolu s kolegom Jurišom a Trnovcom komunikovali dané veci aj s vedením mesta, čiže neobchádzali sme, niektorí komunikovali dané veci aj so zastupcami pošty, ukázalo sa, alebo ukazuje sa, že ide o veľmi náročnú alternatívu poskytovania poštových služieb, ktorú doteraz nevyužila žiadna obec v rámci Slovenska. Preto v ďalšom, po rokovaní s pánom prednostom a pánom primátorom, kolega Juriš podá pozmeňujúci návrh k tomuto materiálu. A smeruje to vlastne k tomu, aby sme mali dostatok času dôsledne a podrobne preveriť všetky podmienky poskytovania tejto služby. Keď budeme vedieť všetky podmienky a z toho vyplývajúce plusy aj minusy pre občanov, môžeme sa následne zodpovedne rozhodnúť. Treba naozaj dôsledne porovnať. Pán poslanec, už je tekný. Môžem ešte požiadať o minútku? Budeme hlasovať, ale dobre. Takže poprosím zastupiteľstvo, aby sme hlasovali o predložení príspevku pána poslanca Pažického o ďalších príspevku.
Takže môžeš mať poslanec 23 poslancov za, jeden sa zdržal. Ďakujem. Takže myslím, že treba naozaj dôsledne porovnať, čo zavedenie tej služby proti súčasnému stavu poskytovania poštových služieb občanom prinesie a čo im uberie. Myslím si, že nikto z nás v zásade detailne nevie, čo to všetko bude presne takéto zavedenie služby obnášať, ale napríklad máme informáciu, že tým pádom by sa zrušila poštová doručovateľka, ako je teraz, čo myslím, že je dosť zásadné a ľudia by takýto spôsob asi neuvítali. Potom s týmito konkrétnymi informáciami môžeme ísť medzi občanov, zistiť ich názor a následne prijať zodpovedné rozhodnutie, teda či zriadiť takúto službu alebo nie. Ja poprosím kolegov poslancov o podporu pozmeňujúceho návrhu, ktoré v ďalšom podá kolega Juriš. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou na pána poslanca Pažického, pán poslanec Augustín, nech sa páči. Ďakujem, pán viceprimátor, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Ja by som chcel týmto poďakovať kolegovi Pažickému za aktívny prístup pri riešení tejto problematiky v našom obvode, kde sme sa stali prvým obvodom, kde bola pošta zrušená v tomto volebnom období. Ako už povedal, nie je to vec, kde to mohlo mesto akýmkoľvek spôsobom v tomto smere ovplyvniť, keďže pošta je samostatný podnikateľský subjekt a vychádza z nejakých svojich obchodných výsledkov. Ďalej sa mu chcem poďakovať aj za tento príspevok, kde povedal veci na rovinu, ako sa majú popravde, kde povedal aj tie plusy, aj minusy toho zriadenia, napríklad ak by sa pristúpilo k tomu pošte partner, teda jedna vec, že by sa prišlo doručovanie, druhá vec, že by to mesto nejaké peniaze stálo. Uvidíme, že ak sa teda toto schváli, čo teda prosím poslancov, aby zahlasovali za tento návrh, teda aj ten pozmeňovací návrh. A na základe tej analýzy, ktorú by mesto zistilo, zistíme, čo by to stálo v rozpočte a potom sa v konečnom dôsledku všetci rozhodneme, či touto cestou pôjdeme alebo nie. A hovoríme, sme tu pre ľudí a sme tu v prvom rade ich zástupcami a mali by sme hľadať nejaký spôsob, ako im ten život v tom meste a fungovanie zľahčiť aj týmto spôsobom, aj keď to nie je vyložené téma a poskytovanie služieb, ktoré by malo zo zákona mesto poskytovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prepáčte, že vás prerušujem, ale naozaj, aby sme to stíhali v termíne, ktoré máme. Tak poďme ďalej. Pán poslanec Trnovec, ty máš ešte fakticky, pán poslanec, pánovi Pažickému? Ja som len, áno, pán primátor, ja len faktickou krátkou, že je pravda, ako Janko Pažický povedal, že tu tieto pošty neruší mesto. My sme mali aj minulý týždeň stretnutia s pánom primátorom, kde sme sa snažili nejako nájsť spôsob a trošku to rozdebatovať, ale ja by som tiež vás chcel poprosiť o podporu tohto materiálu aj pozmeňovacieho návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže ďalší diskusný príspevok, pán poslanec Bechmi, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcel teraz tak celkovo trošku sa k tomu zamerať. Je pravda, že poštové služby na celom svete upadajú, ubúdajú. Kedysi sme museli faktúry a oficiálne dokumenty posielať poštou, teraz stačí mailom. Čo sa týka dôchodkov, kedysi boli všetko v hotovosti, dneska sa to prechádza online. Sú ešte starí ľudia, ktorí preferujú túto možnosť. Ale čo sa týka napríklad, ja keď objednávam nejaký tovar cez poštu, to znamená to, že tam stojíte možno aj pol hodinu v rade, tak existujú DSL-ky, zásielkárne. Takže obecne tento trend nezastavíme. Vieme, že pošta sa tunelovala, bolo to v rukách SNS. Teraz som vám poslal jeden článok, jak pán Danko predraženie predal dom pošte. Takže toto je jedna otázka. Druhá otázka, budem rád, ak je tu pán prednosta, aby sa k tomu vyjadril, lebo nevidím od priestoru, kde by tam mesto mohlo byť. Vy tam spomínate, že na obecných úradoch by môžeme pošte pomôcť, že by sme jej dali zadarmo priestory. Hej. Tak máte tam tie kultúrne domy v tých štvrtiach alebo cintoríny. Není mi úplne jasné, proste ten, ako tam môže mesto vstúpiť. A druhá vec, či ste jednali s poštou, či vôbec je záujem, keď sa im pomôže, alebo je to len také vlácnutie, tak prosím predkladateľov, či jednali s niekým z vedenia pošty. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec, za diskusný príspevok. Už nás čaká iba posledný pán poslanec Juriš aj s tým pozmeňujúcim návrhom. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ono, každá služba, ktorá sa berie občanom, je veľmi nepopulárnym opatrením a občania ani nerozlišujú, či
daná služba patrila pod štát alebo pod koľkorazí SVP alebo údržba cesty, či patrí pod Žilinské komunikácie alebo to bude robiť správa ciest. Proste oni chcú, aby daná služba bola v ich mestskej časti vykonávaná a keď im kto si berie, tak samozrejme na koho sa majú obrátiť. Obrátia sa na nás, miestnych poslancov, obrátia sa na mesto. Tak je v tomto prípade, vlastne toto je aj príbeh tejto pošty, ktorá vlastne bola zrušená v Brodne a preto vlastne vznikla iniciatíva, ktorá chce nejakým spôsobom zabezpečiť, aby táto služba, aj keď v nejakej inej forme, bola zase ľuďom poskytovaná. Vieme, že ďalšia pošta, ktorá je pripravená na zrušenie, je pošta v Bystrici. A povedzme si, môže to byť ďalšia a ďalšia pošta, pretože ten trend vlastne nejakým spôsobom úspor, ktoré si Slovenská pošta zadala, je zadaný a na budúce to môže byť ani ďalšia, môže to byť Budatine, môže to byť hocikde inde. Cieľom tohto materiálu samozrejme nie je hneď, že ideme zaviesť poštu do Brodna alebo ja neviem, opätovne Bystrici, ako môže vyplývať z toho uznesenia, ktoré bolo dané predkladateľmi. Ja som sa aj s nimi o tom rozprával. Proste je ich cieľom alebo našim cieľom vyvolať diskusiu k tejto téme, pripraviť všetky podklady tak, aby sme mohli ďalej občanom prezentovať, či o nejakú službu budú mať vôbec vo svojej mestskej slovenskej pošte, budú mať nejaký záujem. Dneska, poviem, u nás v Trnovom chodí doručovateľ. Na každom stretnutí s občanmi som mal, prečo nemáme poštu, prečo nemáme poštu. Hej. Ale chodí k ním doručovateľ a ľudia si na to nejako zvykli. Keď robili prieskum, napríklad Slovenská pošta v Mojši, či chcú urobiť poštu partner alebo poštu partner plus, tak 70 ľudí povedalo, že nie, my nechceme, nám vyhovuje toto, čo teraz máme, nám to nosia domov a to, čo nám nedoniesú, však sadneme do auta, aj tak chodíme do mesta, vystúpime na pošte, zoberieme si balík a ideme opäť domov. Čiže napríklad tamto odmietli, to bol taký vzorový príklad. A ja tiež hovorím, napríklad Trnovom to možno tiež ľudia odmietnú a povedia si, však nám chodí 24, pekne ku pošte, tam si vystúpime, zoberieme si balík, obsielku a ideme domov. Možno ani nechceme, aby tu sme stali v rade pri kultúrnom dome. Isto nie na cintoríne, ale skôr tie kultúrne domy sú potom, keď už tak alternatíva, kde by pošta mohla byť umiestnená. Preto sme si aj s predkladateľmi, aj kolegovia poslanci za jednotlivé mestské časti pripravili pozmeňujúci návrh, kde jasnejšie definujeme úmysel v podstate pripraviť nejakú informáciu a či táto pošta vôbec bude nejakým spôsobom, o ňu bude záujem a či bude preferovaná v jednotlivých mestských častiach. Čiže ja prečítam teraz návrh toho uznesenia, ktorý som vám včera poslal a poprosil samozrejme potom o jeho podporu, pretože takto bol aj myslený a takto sme ho naformulovali. Ono sa totiž to nedá ani zriadiť pošta partner do nejakého 1. februára či 1. zastupiteľstva budúceho roku. Ten proces schvaľovať nielen na meste, ale na samotnej pošte je tak zdlhavý, že to by bolo nevykonateľné uznesenie, pokiaľ by sme ju chceli zriadiť už vo februári. Tak preto tento pozmeňujúci návrh. Čiže Mestské zastupiteľstvo v Žiline žiada prednostu Mestského úradu v Žiline, aby na prvé maximálne druhé riadne zastupiteľstvo roku 2022 predložil informatívnu správu, ktorej predstaví program Slovenskej pošty Pošta Partner Plus alebo iné varianty riešení poštových služieb cieľom zachovania alebo obnovenia poštových služieb v mestských častiach Brodno, Bystrica, Trnové. A oproti čerajšku som pridal ešte do tohto návrhu aj Považský Chlmec, nakoľko ma kontaktoval ešte v večerných hodinách aj pán kolega poslanec Johannes, ktorého tiež kontaktovali občania z Považského Chlmca, chceli, aby sa rozprávalo aj o ňom, čiže ja ešte dopošlem teraz a do tohto pozmeňujúceho návrhu bude na základe tohto doplnený aj Považský Chlmec. Ako dôvodom je, tak ako som povedal, táto informačná správa bude slúžiť ako podklad pre ďalšie rozhodovanie sa poslancov, ale aj občanov, či o daný produkt Slovenskej pošty budú mať občania v mestských častiach záujem. Čiže my do toho februárového alebo do toho druhého zastupiteľstva roku 2022 pripravíme informatívnu správu, kde sa nebudeme baviť len o pošte Partner Plus, ale aj o možných ďalších ekvivalentoch, ako je napríklad ten balíkomat alebo ďalšie produkty, ktoré Slovenská pošta ponúka na spoluprácu samosprávam. A na základe toho budeme potom koordinovať či už s občanmi, alebo s vami poslancami, s mestom, ale aj s poštou ďalšie kroky. Ďakujem pekne za pozornosť. Pán poslanec, prosíme ten pozmeňujúci návrh tej aktuálnej podobe, tak ako si ho predniesol, poslať pánovi Machanovi aj poslancom na e-mail. Hneď posielam. Uh-huh.
S faktickou poznámkou na vystúpenie pána poslanca Juriša. Teraz prepáčte, trošku som strátil to poradie, ale asi pán poslanec Johannes, myslím, bol prvý, nech sa páči. Ďakujem pekne. Samozrejme, že o tejto téme sa veľmi diskutovalo. V poslednom období som z obvodu, kde sa teda tá pošta prvá zrušila a chystá sa. Ďakujem pekne všetkým zúčastneným, ktorí sa tohoto zúčastnili. Treba si z toho zobrať to rácio, aby sme naopak ani mestu, ani občanom neublížili zbytočne nejakým prehnaným krokom. Takže chcem vás maximálne poprosiť o podporu pozmeňovacieho návrhu, ktorý si myslím, že je výsledkom takých rozhovorov medzi poslancami, mestom, poštou a občanmi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Filipová, Šuteková a potom pani poslankyňa Filipová. Ja rozumiem tomu, že to nie je celkom kompetencia mesta, tak ako aj niektorí poslanci sa tu vyjadrovali. Na druhej strane ja naozaj chápem a podporujem aj túto aktivitu poslancov, že jednoducho my sa musíme postarať o tých ľudí v mestských častiach a keď sa niečo takéto deje, tak sa aspoň snažiť hľadať nejakú cestu. Že to mesto by si z toho nemalo ako keby umývať ruky. Takže chápem, že na jednej strane je tu snaha o to, aby ľudia pochopili, že je to záležitosť pošty, že mesto to v podstate nemá v správe, ale na druhej strane hľadať cestu, ako sa o nich postarať, podľa mňa je správne. Čiže aj v tomto zmysle ja podporujem túto aktivitu a hlavne mňa by zaujímalo, keď už potom urobíte tú informatívnu správu, alebo teda bude sa hľadať cesta, či skutočne sa vie nájsť nejaká kooperácia medzi sociálnym podnikom a medzi Slovenskou poštou, že aspoň starším občanom alebo ľuďom, ktorí naozaj budú odkazaní na to, že by mohli sa nejaké služby vlastne takouto kooperáciou zabezpečovať. Neviem, či je to možné a práve toto by ma veľmi zaujímalo, lebo si myslím, že by to bola veľmi dobrá aktivita pre ten sociálny podnik. Ďakujem. Dobre, a teraz nasleduje pani poslankyňa Filipová. Janka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak v prvom rade ti chcem poďakovať kolegom a mohla by som sa aj vyjadriť k tomu, keďže som robila poštárku, poštovú doručovateľku, takže viem veľmi dobre, ako to funguje. Vzhľadom na to, že v Žiline máme nielen seniorov, ale aj veľa zdravotne postihnutých občanov, ktorí nemajú účet, hej, takže pre nich by to bola tiež veľká pomoc. A druhá vec, aby aj kolegovia mali trošku takú akože istotu, pošta má vlastne také boxy rozmiestnené po celej Žiline. A keď majú väčšie zásielky, tak to dávajú do tých boxov a oni to zamykajú. Takže aj toto je taká, akože, taký návod, že nemusíme sa toho báť, lebo tieto zásielky niekedy bývajú viac, niekedy ich býva menej. Ale čo je veľmi dôležité povedať je to, že tie poštárky tých ľudí poznajú. Takže oni vedia veľmi dobre, kedy bývajú tí ľudia doma, hej, ktorí to viacej potrebujú, aké zásielky a podobne. Takže netreba sa toho báť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Posledný faktická poznámka na pána poslanca Juriša, pán poslanec Dechu, nech sa páči. Ďakujem pekne. Podporím ten návrh, kolega Juriš, ale poprosím ešte na tú moju otázku, nikto mi neodpovedal, tak možno v záverečnom príspevku. Či ste jednali s poštou, či vôbec, keď im aj zadarmo dáme priestory, či vôbec to uvítajú, aby sme nerobili zbytočnú robotu. A ešte sa chcem opýtať, keď bola zrušená pobočka, to znamená, že aj doručovateľka prestáva nosiť dôchodky, alebo z centrály doručovateľka príde autom a tie dôchodky pokračujú. Toto mi nie je jasné. Tak prosím odpoveď na toto, ak poznáte. Ďakujem. Pán poslanec Juriš, nech sa páči faktická poznámka. Asi je pán Trnovec, ja poďme záverečnú. Dobre, OK, pán poslanec Trnovec. Pán kolega Bechný, ja ti prečítam vyjadrenie Slovenskej pošty. Pred realizáciou zrušenie každej pošty Slovenská pošta, akciová spoločnosť, vopred komunikuje so zástupcami dotknutých obcí starostami, pričom ich oboznámi o pripravovaných zmenách v spôsoboch poskytovania poštových služieb, vysvetlí možnosť a podmienky poskytovania poštových služieb v dotknutých obciach po zrušení kamenej pobočky pošty. V zásade Slovenská pošta ponúka tri modely poskytovania služieb po zrušení pošty. Poprvé, poštového doručovateľa a kuriéra, po druhé, partner, výdaj zasielok a po tretie, pošty Partner Plus. Takže pošta doporučuje. Áno, volali sme aj s regionálnou riaditeľkou,
pobočky v Žiline. A bohužiaľ na stretnutí s pánom generálnym riaditeľom, ktoré sa konalo 25. augusta, nám to zabudli povedať, Janko Pažický to potvrdí, že takáto možnosť je. A vrátim sa aj k tým priestorom. Napríklad pošta v Bystrici má sídlo v kultúrnom dome, ktorý je mestský. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Výborne. Pán poslanec Pažický. Ďakujem, ja len reakcia na pána Bechného. V súčasnosti, ako som spomínal v príspevku, je nástupnická pošta v Budatine a denne počas pracovných dní chodí doručovateľka, ktorá zabezpečuje komplet všetky poštové služby pre občanov, čiže vrátanie dôchodkov a týchto náležitostí. Stačí tak? Áno, ďakujem pekne. Dobre, a záverečná faktická, pán poslanec Juriš. Slovo, v podstate ja som tiež hlavne reagovať na kolegu Bechného, ale však už aj pán Bažický, aj pán Trnovec odpovedali. Bude chodiť doručovateľka samozrejme k podrušení pošty a tá doručuje zasielky domov, ale nie všetci ľudia sú vždy v tom čase, keď chodí doručovateľka doma a preto im nechá povedzme ten tzv. Žltý lístok, kde si potom oni musia ísť na poštu. A čo sa týka rokovania, áno, rokovalo sa aj s poštou a nie je to služba, ktorá je zrovna zadarmo. Pošta v podstate do tejto služby ako takej nejde a už vôbec nie, že sama, alebo nefinancuje absolútne nič. Musíme dať priestor, musíme dať človeka, ktorého si oni vyškolia, dajú techniku, musíme zabezpečiť aj to, aby tá technika bola strážená. Čiže je tam veľká záťaž pre toho, kto to chce prevádzkovať a preto o túto službu Pošta Partner Plus ani na obciach samostatných nie je veľký záujem. A preto chceme práve túto informačnú správu, aby sme si dali práve tie pro a proti a či to vieme alebo nevieme a za akých podmienok riadiť. Ďakujem pekne. Toto bol záverečný diskusný príspevok. Ja mám ešte záverečnú ako predkladateľ. Teraz bude mať záverečný príspevok pán poslanec Gromá ako predkladateľ. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. No po vysvetlení pána poslanca Trnovca si myslím, že ten pozmeňovací návrh už nemá význam, lebo nám všetko vysvetlil to, o čo chceme požiadať mesto v tom pozmeňovaku. Áno, je pravda, ja som aj telefonoval s pani regionálnou riaditeľkou, sú tri možnosti, ktoré sú aj uvedené v rámci dôvodovej správy, takže znova, keby si poslanci prečítali dôvodovú správu, by tam našli všetky vysvetlenia. V rámci ešte financovania pošta zafinancuje celý hardware, software na prípadného prevádzkovateľa Pošty Partners Plus zostáva už iba náklady na ľudskú prácu, čiže ľudské zdroje. Toto sa dá refinancovať v rámci sociálneho podniku, kde v prípade zamestnávania viac ako 30% handicapovaných ľudí alebo s nejakým obmedzením by nám refundoval štát v plnej výške tieto mzdy aj s odvodmi. Takže náklady na financovanie tejto služby v rámci Pošty Partner Plus sú takmer nulové. Platili by sme už iba energie a keďže by to bolo v našich priestoroch, tak by sme neplatili nájom. Ohľadne pripomienky pána poslanca Maňaka, áno, je to pravda, že v podstate nie je to služba, ktorú by mesto malo alebo mohlo prevádzkovať. Takisto ja môžem dať takú paralelu, že je to podobné s knižnicami. Takisto mesto nezrušilo knižnice, zrušili samosprávny kraj a mesto z ničoho nič prišlo s návrhom, poďme rýchle prevziať pod mesto, tie sme to nemuseli financovať. A zaujímavosťou je, že keď nám tu natierali medové motuzy po podfúzii, tak nám hovorí, že nás bude stať knižnice 120 000 eur. Ešte raz mali v rozpočte už 200 000 eur. A nikoho to netrápilo, že zrazu 80 000 zaplatíme viacej, ako nám sľubovali pri vzniku alebo prebrati knižnic pod mesto Žilina. Ako som už spomínal na pána Trnovca, mestský sociálny podnik, veľmi dobrý nápad, s ktorým sa stotužňujem a nám to zniží náklady takmer na minimum. Na pána poslanca Bechného, keby ste si prečítali poriadne dôvodu správu, by ste našli aj možnosti financovania, ktoré som tam uviedol, odporúčam si to prečítať. Áno, rokoval som telefonicky s pánom regionálnou riaditeľkou, ktorá mi vysvetlila, že už 3/4 roka mesto Žilina vie o tom, že sa budú rušiť pošty. My sme sa to dozvedeli, že od občanov, ktorí sa to dozvedeli tesne pred zrušením. Takže myslím si, že tá komunikácia mesta ku poslancov by mala byť aktívnejšia. Aj keď pán primátor Fiabane vstupoval na svoju politickú dráhu primátora, hovoril, že zmení svoj prístup, komunikáciu. Vidíme, že nie je to pravda. Dokonca včera to bolo veľmi trápne, ako útočil na poslancov, miesto toho, aby útočili na ich názory, ale
rozhodol sa bude útočiť na ich osobu. Na pána poslanca Juriša, my keď sme spolu o tom komunikovali, o tom pozmeňovacom návrhu, tak zaznievala tam iná terminológia tohto uznesenia, to, čo je tam napísané, že majú predložiť nejakú informatívnu správu do možno až aprílového zastupiteľstva s tým, že majú tam dať nejaké variantné riešenia, tie sú popísané v súčasnej dôvodovej správe, takisto sú verejne dostupné tie informácie. Ja by som si predstavoval, keby že už na najbližšom zastupiteľstve máme možnosti riešenia. Keď sa rozhodneme pre túto službu, bude nás to stať toľko a toľko. Keď sa rozhodneme pre túto službu, bude nás to stať toľko a toľko. Takže by sme už mali variantné riešenia, na základe ktorých sa potom môžeme rozhodnúť, do ktorej služby pôjdeme a ktorú si odsúhlasíme. A myslím, že aj tento návrh je veľmi potrebný pre obyvateľov mestských častí. Prosím o podporu a ďakujem za to, že ste si ma takto pekne pokojne upočuli. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ako prvom budeme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu k predkladanému materiálu, ktorý prednesol pán poslanec Juriš. Ja ho celý prečítam, pretože prišiel teraz pozmenený. Mestské zastupiteľstvo schváľuje zmenu uznesenia predkladaného materiálu Pošta Partnerku z mestských častiach Žiliny materiál číslo 215/2021 nasledovne. Mestské zastupiteľstvo v Žiline žiada prednostu Mestského úradu v Žiline, aby na prvé, maximálne druhé riadne zastupiteľstvo v roku 2022 predložil informatívnu správu, ktorej predstaví program Slovenskej pošty Pošta Partner Plus alebo iné varianty riešení poštových služieb s cieľom zachovania alebo obnovenia poštových služieb v mestských častiach Brodno, Bystrica, Trnové a Považský Pomeranec. To je koniec uznesenia. Do dôvodovej správy doplní informačná správa bude slúžiť ako podklad pre ďalšie rozhodovanie sa poslancov a občanov, či o daný produkt Slovenskej pošty budú mať občania v mestských častiach záujem. To je iba doplnenie do dôvodovej správy. A čo sa týka, teraz budeme hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu a chcem vás požiadať o podporu tohto návrhu. Prezentovalo sa 24 poslancov, súhlasili 23, nehlasoval jeden poslanec. Teraz budeme... Ja som hlasoval, bohužiaľ, mi to nezaznamenalo. Pán poslanec, ospravedlňujem sa, ale... Ja som hlasoval za. Nám sa to... No, dobrá... ale tak to neviem. My... Prosím? Ešte raz, nám systém ukazuje, že si nehlasoval. Ale ja som hlasoval. To je ten istý problém, čo ja som mal včera. Ja som hlasoval, mám tu záznam z toho, takže pokiaľ vy tvrdíte, že som hlasoval, tak to nie je pravda. No. To vzniká ja rovný skorenie výčerne. A ja mala dneska. Takže ak máte zlý systém, tak to sú neplatné zastupiteľstva, takže systém niečo urobte a zaznamenáte láskavo aj môj hlas, dobre? Rozumiem. Aktuálne máme ešte raz prezentovaných 24 poslancov, 23 to fungovalo, jeden nehlasoval. Ja to nezaujíma, jednoducho som hlasoval a nie je zaznamenaný môj hlas. Okay? Rozumiem. Nemá to vplyv na výsledok toho hlasovania, budeme sa zaznamenať. Nie, že to vplyv na... No, to tak nemôže byť. Ako nám zákon? Systém zaznamenal? Porušuješ zákon, Vlado. OK? Peťo, otázka, potvrdil si, určite si potvrdil. Nie, hlasoval som za, ani mi to nenačítalo, nepustilo ma to ani k potvrdeniu. Ja aj rozumiem. Akože, v prípade toto neakceptujem. Dobre? Ešte raz, tie pravidla boli nastavené včera a dodržujeme... Ale nefunguje vám systém, Vlado. Môžem chýba kvôrom počítači, nehádaj sa. Prosím vás. Teraz mi to išlo, teraz nie. Čiže... Pán poslanec, prosím vás, nechajme si čas na vzájomne na slovo. Ešte raz, ten systém bol nastavený včera. Bolo jednoznačne povedané, že pri hlasovaní, ak sa vám nezobrazuje hlasovanie... Veď som to vravel. Pozvať. Po výsledku... Hovorím teraz, kedy to mám povedať, keď to nejde a čakám, že či to povedal, alebo nie. No nie po hlasovaní, rozhodne nie po hlasovaní, lebo tam môže byť špekulatívnosť. To bolo povedané včera. Všetci majú rovnaké podmienky, ja neviem, prečo tu takto diskutujeme. Dobre, čiže to ďalej, ideme ďalej, to hlasovanie zostáva tak, ako je prezentované.
OK, ja sa odvolám teda, budem to napadať ako nepohlasom. Čiže bod číslo 39 sme schválili v znení pozmeňujúceho návrhu. To je záver tohto hlasovania. Pokračujeme ďalej v rokovaní bodom číslo 40. Bod číslo 40 má názov návrh na vytvorenie príhľadu v krajine. A netreba to ako celok ešte schváliť? Postaraním sa, ja som bol v tom, že toto už bolo ako keby celok. Čiže... Musím sa ako celok ešte určite. Pardon. Pozmeňovať a teraz ako celok. To bola zmena uznesenia. Prepáčte, iba si tú chvíľočku vysvetlíme tú situáciu. To bolo len hlasovanie za pozmeňujúci návrh poslanca Juriša, čiže treba ho hlasovať ako celok, ako návrh poslancu Kromu. Chvíľočku, prosím vás, minútku. Určite, lebo sa doplňalo celkovo aj do dôvodovej správy, takže treba to ako celok. Poďme, dôvodová správa momentálne nie je schválená. Len pozrite sa, pre jednoznačnosť toho procesu nie je problém hlasovať ako o celku, čiže budeme hlasovať teraz o materiáli ako celku, aj keď uznesenie bolo celé zmenené, ale budeme hlasovať o materiáli ako celku. Prosím vás, predtým, ako spustím, sa budete prezentovať a predtým, ako bude možnosť hlasovať za, vyhlásim, môžete hlasovať, tak dávajte si pozor na to, či vám vyskočilo hlasovanie. Nech sa páči, prezentujte sa. Takže prezentovalo sa 26 poslancov, traja sa neprezentovali a teraz sa otvára hlasovanie. Ak sa vám neotvorilo, tak hláste svoje hlasovanie. Čiže hlasovanie je spustené a môžete buď kliknúť súhlasím, nesúhlasím, zdržiavam sa. Teraz to išlo, čiže to není chyba v počítači, to je chyba v systéme, ktorý máte zle nastavený. Teda jeden nehlasoval, to znamená, že ten, ktorý nehlasoval, si buď to spravil vedome, alebo nevedome, ak sa neozýva, tak to už platí. To znamená, že teraz výsledok, už hlasovali všetci, 26 poslancov za. Čiže konštatujem, že tento návrh sme schválili. Lukáš Milan. Na vysvetlenie, ja som bol ten, ktorý akože teraz nehlasoval a vyskočila mi také nové, čo som doteraz nevidel, že zabudol som potvrdiť. Tak dodatočne som to potvrdil a tým som tam bol započítaný. A pritom ste nehlasovali, pán Milano, hlasovali ste nie. Hlasoval som, označil som, súhlasím, ale zabudol som dať potvrdiť. A ono ma to potom samo upozornil. Pani kolegovia, prepáčte, ale potvrdiť je tam od začiatku. Súhlasím, nesúhlasím, zdržiavam sa a potom kliknite na potvrdím, je tam predsa od začiatku. Presne tak. Ja by som mal jednu otázočku. Moment, môžem sekundu, aby som do toho ešte úplne chaos vniesol. Ja som sa zaprezentoval a nepustilo ma hlasovať. Takže ako fakt asi s tým systémom niečo je. Stávalo sa mi to aj včera. Ale teraz momentálne samozrejme, že za tento, kde som doplňoval ja niečo, som chcel hlasovať a zaprezentoval som sa, dal som si na to pozor, nepustilo mi možnosť hlasovania. Prečo si to nepovedal počas hlasovania? Tak to no, teraz som, viete, ja to len... Prečo si mne vyčítal, či čo? A teraz by... Áno, viete, je to nakoniec schválené, ja len chcem, aby som sa vyjadril, že to bolo, to je celé. Hej? No, rozumiem. Rozumiem. Ja sa chcem ešte opýtať mimo. Keď ja stlačím náhodou, že hlasujem za a potom zmení, že rýchlo by som chcel ešte, ja sa tam neviem vrátiť. Nevieme dať takúto možnosť, lebo už keď potvrdím, neviem sa vrátiť do ukončenia toho check-inu ako keby. Túto možnosť nám to nedáva, lebo potom by som to musel nahlas povedať, že mením a už vedie, ako som najprv hlasoval a potom nie, že to by sa malo dať takisto zmeniť tom, že pripomienku do ten program robil, aby toto tam zakomponoval. Aby sme to ukončenie hlasovania mohli meniť, ako chceme. Ďakujem za podnet. Vždycky je možnosť zmeniť hlasovanie predtým, ako odošlete potvrdiť. To znamená, že dá sa kliknúť súhlasím a keď zmeníte názor, nesúhlasím a keď zmeníte názor a tak ďalej. No ja chcem potom odoslanie ešte zmeniť. No, rozumiem, ale nejaký konečný bol. A nie je ukončené hlasovanie. Tak, prosím vás, aby sme neviedli diskusiu teraz ako keby zbytočne o niečom. Rozumieme pripomienku pána Johannesa. Teraz každopádne návrh bol schválený jednohlasne. Pokračujeme ďalším bodom a dáme si znova pred tým hlasovaním ako keby avizo o tom, ak by to niekomu nefungovalo, tak ja na to budem špeciálne upozorňovať. Dobre, aby sme naozaj neboli v nejakom nedorozumení. Čiže pán poslanec... Prepáč, že skáčem. Stačí, keď to urobíš ako včera pán primátor, že napíše, zatiaľ sa neprezentovali a vymenuješ ich, aby vedeli. Rozumiem. Dobre,
Poďme ešte môžeme vyskúšať, či to ide zmeniť to hlasovať. Poďme podľa rokovacieho poriadku. Dobré slovo sa udeluje na základe prihlásenia a tak ďalej. Skúsme to mať poriadku. Pokračujeme bodom číslo 40, návrh na vytvorenie priehľadu v krajine na zviditeľnie kaponky 7 bolestnej Panny Márie v lesoparku Chrast. Materiál vám bol doručený s pozvánkou, predkladá uvedie ho pán Patrik Groma, poslanec mestského zastupiteľstva, ktorý ho aj vypracoval. Pán poslanec, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo, vážení kolegovia. Predkladám návrh, ktorom chceme urobiť to, aby veľmi významné architektonické stavby na našom meste dostali aj dá sa podať inú vizuálnu podobu, a to pohľadom na tieto stavby. Jednoduchým riešením, konkrétne ide o kaponku 7 bolestnej Panny Márie lesoparku Chrast, kde pri hľadom krajine môžeme docieliť tento pekný vizuálny efekt nielen pre peších, ale aj pre cykloturistov, takisto aj pre vodičov osobných alebo vodičov vozidel, ktorí prechádzajú daným územím. Tento materiál bol prerokovaný aj na komisiách. Komisia kultúry navrhla, aby tento materiál bol dopracovaný o informáciu, aké dreviny budú odstránené. Toto sme dopracovali, keď si pozriete ďalej prílohu tohto materiálu. V nej je uvedené aj vizuálne, že nebudú odstránené žiadne stromy. Odstránia sa len drobné naletrové dreviny, ktoré sú tam viditeľné, dajú sa spočítať na prstov jednej ruky. Takisto na úpravu terénu navrhujeme použiť recyklát, nejakú vykopovú zeminu, aby sme v podstate boli aj trošku ekologickí. A v rámci okraja toho priehľadu navrhujeme vysadiť novú výsadbu vhodných typov stromov. Myslím si, že je to veľmi jednoduché a lacné riešenie, ako zviditeľniť jednu z periel architektúry v našom meste. Prosím o podporu tohto materiálu. Ďakujem. Pán poslanec, ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Do diskusie nie, pardon, je prihlásený pán poslanec Juriš, pani poslankyňa Šuteková. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pán poslanec Juriš, nech sa páči, máš slovo. Ja nebudem ani zdržovať, samozrejme, však je pekné, keď takéto pamiatky, či už to kaponky, alebo hoci ktoré iné pamätníky, otvárame a trošku ich zviditeľňujeme. Čo však sa chcem spýtať predkladateľa, tá suma 10 000 eur za vyčistenie v podstate, a nie je tam toho veľa, čo sa bude musieť, dá sa povedať, zrezať, alebo doplniť tam tá hlina. Dá sa mi tá suma príliš veľká, takže čo táto suma obsahuje, pretože za 10 000 eur sa dá urobiť ďaleko, ďaleko väčšie veci a nejdem to tu polemizovať, lebo však robíme Trnavský park a keby sme mali 10 000 eur, tak urobíme ďaleko väčšie územie. Tak len preto sa pýtam, že čo tá suma obsahuje. To je všetko. Dobre, asi predkladateľ odpovie na konci, aby to bolo efektívne. Pokračuje v diskusnom príspevku pani poslankyňa Šuteková. Ja som mala problém hlavne s tým, že by sa teda tam mali tie dreviny dávať preč. Ale teda vidím, aj som si potom pozerala dôkladnejšie ten materiál, že sú to len tie naletové dreviny. V každom prípade sa mi zdá, že akoby ten priezor bude vidno tak strašne krátky čas z tej cesty, že to možno vôbec tí, ktorí pôjdu okolo, nezaregistrujú. A na druhej strane by som skôr chcela apelovať na to, že sa pustiť možno do nejakej opravy a do nejakého zvládania tej kaponky ako samotnej o sebe, lebo tam aj to okolie, ale hlavne aj tá kaponka, že tam možno toto by sme sa mohli do budúcna zamyslieť, že čo s tým vieme potom spraviť, aby to naozaj bol až taký, je to skôr sám o sebe, tak ako pán poslanec povedal. A v každom prípade si myslím, že by sa dal ešte viac zlepšiť k tomu, aby to bolo naozaj reprezentačné, aby to malo nejakú úroveň. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bechný s faktickou poznámkou na pani poslankyňu Šutekovú. No, ja len chcem doplniť, že pán poslanec Groma spomínal tých chodcov, to beriem, ale bicyklov a auta už je trošku problém. Tá cesta je tam hrozne rušná. Môže rozpilovať tých vodičov a ešte môže dojsť aj k nejakej nehode. Tak tu by som až tak za to nestal. A tí peši ľudia si môžu k tej kaplnke prísť aj bližšie a pozrieť si ju. Pani poslankyňa Martinková, nech sa páči s faktickou poznámkou. Ďakujem pekne. Ja som vlastne chcela povedať približne to, čo Ľubko.
Ja nerozumiem princípu, že z cesty vidieť kaplnku. Ja si myslím, že práve naopak, že tú kaplnku si majú užiť tí ľudia, ktorí sa k nej peši priblížia. A práve to, že tá kaplnka je v tom lesnom prostredí, mi príde veľmi pekné a nemyslím si, že by sa krajná architektúra mala uplatňovať v lese, ako vôbec nie, prosto my to máme lesopark. A tento návrh ja bohužiaľ nepodporím, aj keď ďakujem Patrikovi za to, že na Hruščinách sa o kaplnku stará. Ja som túto kaplnku trošku aj komunikovala s diecezou, hovoria, že chcú tú strechu opraviť a tak ďalej a tak ďalej, takže pre kaplnku áno, ale takýto prierez, alebo ako sa to hovorí, bohužiaľ, ako nesúhlasím v lese. Všetko? Dobre, ďakujeme pekne. Pani poslankyňa Chodochová s faktickou na pána poslanca. No, teraz to ušlo. Ďakujem pekne, ale asi pani Šuteková mala diskusný príspevok. Ja sa stotožňujem s pani Šutekovou v tom, že tá kaplnka by si určite zaslúžila rekonštrukciu viac ako to, čo navrhuje pán Groma. A nedá mi sa pousmiať a teda povedať, pán Groma, v roku 2012 ste chceli búrať kostol, teraz sa angažujete v takýchto veciach, ako pripadá mi to ako taká ľúbivosť politika, ktorý chce byť pekný na oko, ale vo vnútri určite nie. Sa nemôže sotožňovať s takýmto niečím vzhľadom na svoju minulosť. Ďakujem. Dobre, to bola posledná faktická poznámka a pán poslanec Groma ako predkladateľ materiálu má záverečné slovo. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne. Najprv na pána poslanca Juriša. V rámci tejto sumy navrhujeme, bude tam treba urobiť nejaký projekt a budú tam nejaké stavené práce a výsadba. Nechali sme tam rezervu, pretože bohužiaľ mesto nie je pláca DPH. Takže ako hovorím, pre samosprávu je DPH smrť. Kebyže to robíme ako občianske združenie, tak nás to minie možno polovicu, 5000 eur, ale keďže to bude robiť mesto, tak tam nejaká rezerva musí ostať. Pre pani poslankyňu Šutekovú zase treba si uvedomiť, že popri tej ceste ide chodník pre peších a cyklochodník. A tí peši, keď pôjdu, tak minimálne 300 metrov budú vnímať ten prierez tou krajinou. Čiže je to zase dobrý aj taký, dá sa povedať, motivačný bod, aby sa tam človek na tú kaplnku išiel pozrieť. Takže nebude to len nejaký krátky časový úsek, kedy človek tú kaplnku uvidí. A keďže preferujeme, aby ľudia kráčali po meste, takže bude to veľmi pekné spestrenie tej prechádzky v okolí lesoparku. Pre pána Bechného vlastne platí to isté, čo som pre pani Šutekovú povedal. Pre pani Martinkovú môžem povedať, že keď tá kaplnka vznikala, nebola v lesnom prostredí, pretože v podstate sa okolo tej kaplnky išlo do Višňového, čiže to bola aj celkom rušná komunikácia. Až v podstate v 70. rokoch tento priestor postupne zarastal, takže nemyslím si, že je to pôvodný priestor, v ktorom kaplnka vznikala. A určite ho nechceme vrátiť do pôvodného priestoru, tak nám to vyhovuje. A ten malý zásah v tej krajine a dorovnanie toho priestoru nie je až také bolestivé. A myslím si, že ten konečný efekt bude užitočnejší, ako je to v tomto stave. A pre pani Chodelkovú, ohľadne tých búrania tých kostolov, vidím, že patríte medzi ľudí, ktorí čítajú len titulky. Keby ste si prečítali článok v novinách, keby ste, vedeli, že išlo o kostol, ktorý je Mojšov v Lúčke a ja som v svojom poslaneckom návrhu navrhoval, keďže sme ten pozemok prenajímali na 25 rokov cirkvi na výstavbu kostola, že v prípade, že po tých 25 rokoch, keď nám skončí nájomná zmluva a bude vodohospodársky podnik od nás požadovať plnenie za tú sumu, aby sme ju vlastne to plnenie prenesli na cirkev. A v prípade, že aby sa to plnenie alebo plnenie by nám nechceli refundovať, tak potom by sme museli tlačiť na to, nech tú stavbu odstrania, že aby sme tam mali nejakú poistku na to, aby mesto neprišlo o peniaze, kvôli tomu, že prenajalo pozemok a niekto v budúcnosti nebude za ten pozemok chce zaplatiť. A to je všetko, pani Chodolková, takže tu neprekrúcajte veci.
A nehovorte o tom, že tu niekto chcel búrať kostoly, nikto ich nechcel búrať. To len v tej vašej hlave sa zase zrodilo. A mňa to mrzí, že takto útočíte, lebo mám vás celkom rád ako pani poslankyne. Takže ďakujem aj pekne a poprosím o podporu. Ďakujem pekne, pán poslanec. Pán hlavný architekt, registrujem ťa, ale už nemôžem dať slovo, lebo to bolo záverečné slovo predkladateľa materiálu. Pristúpime k hlasovaniu o tomto bode v znení, tak ako bol predložený. Nech sa páči, prezentujte sa. Prihlásených máme, alebo prítomných máme 22 zaprezentovaných, neprezentovali sa 6. Pán poslanec Delinčák, Pažický, Barčík, Cibulka, Kaša a Plešinger. Nie ste prezentovaní. Pán poslanec Plešinger sa prezentoval, 5 neprezentovaní. Dobre, otvárame hlasovanie. 23 sa prezentovali, teraz môžete svoje hlasovanie potvrdiť. 22, 23, všetci hlasovali. Nech sa páči. Čiže prezentovali sa 25, traja súhlasili 8, nesúhlasili 6, zdržalo sa 9 poslancov. Konštatujem, že tento návrh sme neprijali a dovolím si vyhlásiť 3-minútovú prestávku. Takže 3 minúty prestávku. Sa uvoľnil z rokovania Únie miest, tak môžem chvíľočku vstúpiť do toho. Neviem, koľko sa zdržím, ale skúsim viesť teraz zastupiteľstvo. Ja sme pri ďalšom bode. A ďalším bodom rokovania je komplexná systematická výsadba stromov v Žiline. Materiál vám bol doručený s pozvánkou pre rokovaní komisie životného prostredia. Predkladajú 8 poslanci mestského zastupiteľstva a uvedie ho pani poslankyňa Šuteková. Nech sa páči. Vážení kolegovia, asi nie je až tak veľmi čo k tomuto materiálu povedať, lebo myslím, že je všetkým jasné, je to úplne jednoduché. Máme záujem a tendenciu, aby sme trošku postúpili v meste Žilina s výsadbou stromov v budúcom roku. A teda navrhujeme tam vysadiť 800 kusov stromov a primerane rozložených do jednotlivých mestských častí. Tá dôležitosť tej výsadby v Žiline a toho, čo nám stromy prinášajú, to naozaj asi všetci viete od klimatických zmien, od toho, že máme tu veľa betónových pôd, od toho, že ako máme prostredie, aké máme vzduch v Žiline. To vôbec asi nemusím sa tým ani zaoberať. Čo je však podstatné, možno technicky sa zaoberať tým, že chceme naozaj, aby naše mesto bolo zelené a preto možno aj to uznesenie sme potom aj po porade s komisií trochu pozmenili v zmysle tom, že sme sa snažili urobiť ako keby kompromis v tom, aby sme striktne nedefinovali, koľko, kde, do akej časti má ísť stromov, pretože každý mestský obvod je proste špecifický niečím a tým pádom vlastne asi všade to nebude možné v rovnakej objeme tých stromov. Máme veľký záujem na tom, aby sa naozaj sadili hrubšie stromy, aby tá výsadba mala nejaký zmysel. A rovnako chceme aj s ostatnými kolegami, poslancami vstúpiť do toho, aby sme spoločne s mestským úradom naplánovali, že kde by tie vhodné lokality na výsadbu mohli byť. Tak je to napísané vlastne aj v tom uznesení, že sa to má robiť vlastne spolupráci a s participáciou poslancov a samozrejme s poradným orgánom ako UH, ktorý vlastne bude nám hovoriť, že kde teda je to možné a kde to možno nie. My reagujeme tým trochu aj na to, že sme sa bavili s niektorými aj napríklad riaditeľmi základných škôl, že by mali záujem o to, aby sa v niektorých areáloch vysadili tieto stromy. Samozrejme vieme, že prebiehajú teraz štúdie na revitalizáciu mnohých areálov školských. To znamená, že tam bude treba chvíľku počkať na to, že kým dobehnú, aby sme vedeli, že kde to potom následne vlastne bude možné. Tých možností, ako naozaj urobiť tú Žilinu zelenšiou, je mnoho. A my aj týmto materiálom chceme vlastne pozvať všetkých poslancov k participácii v jednotlivých ich volebných obvodoch a v ich častiach. Dokonca ako prebiehal proces toho, že tento materiál bol v komisiách, zaujímalo sa o ňu viacero ľudí, tak sa aj prihlásili aj mnohé organizácie, mnohí aktivisti, ktorí jednoducho už prišli s nejakými takými predstavami, že kde všade by sme vlastne ako keby mohli
s týmito stromami prísť. Vychádzame ďalej aj z toho, že máme na fonde spoločenskej hodnoty drevín stále nejaké peniaze, ktoré sú disponibilné a voľné a mohli by sme ich teda vlastne zapojiť do rozpočtu a mohli by sme ich aj v tomto smere použiť. Nechcem o tom veľa rozprávať, ale myslím, že je to ako keby jasné. Takže potom viac možno vo faktických zodpoviem, ak budú nejaké otázky. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásený je pán poslanec Cibulka, pán poslanec Richter, pani poslankyňa Balogová. Ukončíme možnosť sa prihlásiť do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec. Tak samozrejme, s Miriam sme tento návrh spoločne vypracovali tak, aby sa mohol realizovať teda v každom volebnom obvode. V Žilinskom, samozrejme, tam už máte problém potom s formuláciou tak, aby naozaj to bolo reálne a aby sa to naozaj teda aj vykonalo. Výsadba stromov je potrebná vec a mala by byť v istom zmysle dynamická a mala by prebiehať pravidelne každý rok. V náväznosti teda aj na ten včerajší návrh, ktorý hovoril o nedostatočnom nastavení útvaru životného prostredia v tomto smere, treba aj podotknúť, že jednoducho stromy čoraz viac uschýnajú, dostávame sa trošku do iných poloh klimatických a to má za následok pri nedostatočnej údržbe aj problémy so súčasnými stromami, čiže tam musíme rátať naozaj aj s úbytkom stromov, bohužiaľ. Preto je pravidelná výsadba úplne potrebná vec a nevyhnutná vec. Takže myslím si, že tento návrh poskytuje aj veľký priestor na spoluprácu medzi poslancami, občanmi a dendrológmi, ktorým disponuje mestský úrad a tiež komisiou životného prostredia, ktoré je, myslím, odborne veľmi, veľmi na tom dobre. A verím, že takéto niečo sa stane štandardom aj počas nasledujúcich rokov, tak aby sme jednoducho v Žiline urobili všetko preto, aby sme zabránili istým tým negatívnym tendenciám vyplývajúcich z klimatických zmien, aby sme urobili niečo aj v tomto smere so škodlivinami v ovzduší, keďže stromy samozrejme majú aj pozitívny vplyv na tieto, na to, čo dýchame. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj práve tie kvality, ktoré prinášajú do pôdy, zadržno vodné a tak ďalej. Stromy sú v podstate absolútne tým najlacnejším prostriedkom, ktorým môžeme v meste bojovať proti tým negatívnym zmenám, ktoré sa označujú ako klimatické zmeny, ale skôr už môžeme hovoriť aj o klimatické katastrofe mnohokrát. Čiže sú to tie najefektívnejšie a najpríjemnejšie využité financie, ktoré z toho fondu náhrady drevín, ako si len môžeme predstaviť. Takže ak bude diskusia, ešte môžeme doplniť viac, ale v tomto momente už teda považujem, že som podľa všetko potrebné. Ďakujem veľmi pekne. Prv, než teda dám priestor na faktické poznámky, tak chcem využiť túto príležitosť a položím predkladateľom niekoľko konkrétnych otázok, na ktoré by som bol veľmi rád, keby mi na rozdiel včerajška, keby sa mojim konkrétnym otázkam úmyselne vyhli, aby mi na ne odpovedali. Prvá otázka, či tento materiál, ktorý je z môjho pohľadu potrieb mesta, spoločného záujmu o zelenú agendu, spoločného záujmu, čo sa týka riešenia dopadov klimatických zmien, veľmi dobrý a myslím si, že plne v súlade s tým, čo mesto dlhodobo pripravuje a rieši a koná a realizuje. Tá moja prvá otázka je, či tento materiál bol prerokovaný alebo či si sadli s kolegami z príslušného odboru a zoznámili s týmto materiálom. To je prvá otázka, poprosím áno, nie. Druhá otázka je, že či si vyžiadali alebo či v tej komunikácii partnerskej sa oboznámili s tým, ako je momentálne plánovaná využitie
tých financí na spoločenskú hodnotu drevín. Poprosím aj na toto otázku a odpoveď, priam, teda na túto otázku priamo odpoveď. Tretia otázka je, že či sa zoznámili s plánom odboru životného oddelenia životného prostredia, odboru verejného priestranstva a príslušného oddelenia so zámermi tohto oddelenia a tohto odboru, čo sa týka výsadby, ale nielen stromov, pretože stromy neriešia celý problém, to odborníci vedia, že do zelene patria aj kríky, do zelene patrí aj trávnaté porasty, aj kvetinová výzdoba, výzdoba a výsadba. Takže takisto vás poprosím, či priamo odpovedať otázku na túto povedať, či to konzultovali. A posledná vec, či mi vedia povedať konkrétne, či vedia o projektoch, ktoré mesto pripravuje v súvislosti s adaptáciou na klimatické zmeny. Či poprosím, budete mať dosť času, máte faktické, máte záverečnú odpoveď na tieto štyri konkrétne otázky, aby som porozumel predkladanie toho materiálu, ktorý opakujem, je plnom súlade s tým, čo pripravuje, realizuje a čo chce robiť mesto. A potom sa ešte vyjadrím o samotnému materiálu. Upozorním, že nie je dobré uprednostňovať kvantitu pred kvalitou, ale to asi vám vysvetlili odborníci, s ktorými si to konzultovali. A toto riešenie uprednostňuje kvantitu pred kvalitou. A mesto, vzhľadom na to, že a pracovníci úradu, keďže veľmi dobre poznajú súčasnú situáciu v meste, máme ju zmapovanú, tak uprednostňujú najbližšie modlo vyprovšetkým otázku kvality pred kvantitou. A chcem upozorniť, že požadované termíny na realizáciu sú absolútne nereálne a nebudú splnené, pretože nie je možné návrh výsadby zabezpečiť do uvedeného termínu. My vieme uvažovať o termíne možno do konca roka. A vôbec sa nezohľadňujú inžinierské siete a celá problematika. Financie nemáme v rozpočte, opakujem, upozorním na to, ale to asi nie je problém pre predkladateľov. A ja viem, že teraz to otočíte, ako to teraz ste otáčali, že sme proti tomu. Nie je o tom, ja vôbec nie som proti tomu. Opakujem znova, preto sa aj pýtam, či viete, aké veci robíme. Lebo mesto podniká naozaj množstvo krokov a príslušný odbor množstvo krokov na túto agendu. Čiže my sme plne za, ale vy veľmi dobre viete, čo ma na tom ruší, tá absolútna ignorácia príslušného odboru a absolútna ignorácia tých termínov a tých financií, ktoré z toho vyplývajú. Takže to je moje stanovisko k materiálu a poprosím pani Šutekovú, aby mi odpovedala moje štyri konkrétne otázky, štyrmi konkrétnymi odpovedami. Stačí? Áno, nie, netreba viac rozprávať. Ďakujem pekne. Ďalší do diskusie s faktickými pani poslankyňa Martinková na pána poslanca Cibulku. Pán primátor, ja som, keby som bola vedela toto, čo povieš, tak by som sa dala do diskusie, ale nevadí. Chcem povedať, že stromov nikdy nie je dosť. Že áno, kvalitu treba preferovať, treba kupovať veľké stromy, pretože máme na to peniaze. Hovoril si, že nemáme, máme spoločenskú hodnotu, máme z toho môžeme čerpať. Prosila by som, keď sa teda bude už o tom rokovať, aby sme preferovali ihličnany proti listnatým stromom aj kvôli vtáctvu. A ohľadom toho zahradníctva, naše zahradníctvo by už mohlo mať aj vlastnú škôlku, aj na vlastne pestovanie stromčekov a kvetov, keďže máme zahradníka, aby to nebolo. Ja toho zahradníka teraz momentálne nevnímam, je mi to ľúto, ale nevnímam. Je to len referent, úradník a ani nejaká naša rozpráva sa neposúva tam, kde sme plánovali a chceli. Dobre, ďakujem. Ja ten pohľad rešpektujem. Presne minúta, pani poslankyňa, super. Dobre, ešte doplním. Keďže ja viem, aká bude odpoveď na tie moje otázky, či sa informovali, tak pani poslankyňa, tebe špeciálne ťa chcem upozorniť, že odbor má pripravený plán čerpania spoločenskej hodnoty drevín na najbližšie 4 roky v hodnote skoro 1,5 milióna, kde v tomto čerpaní je spracovanie dokumentu starostlivosti o dreviny vo výške 118 tisíc, to je rok 2021, projekt MUZES 100 tisíc, rok 2022, rekonštrukcia stromoradí, Národná ulica, tak ďalej, 200 tisíc, rok 2022,
všetky arboristické práce na území mesta najbližšie 4 roky 400 tisíc a súťaž udržba zelenie, nové stromy, výsadba nových stromov, čiže vy neprichádzate jediný s tým návrhom, ale samozrejme, že odbor to už má dávno spracované, pripravené, výsadba nových stromov najbližšie 4 roky 600 tisíc. To znamená, to je predpokladaná suma skoro 1,5 milióna pre roky 23 a 26, čiže plus k tomu samozrejme predpokladaná hodnota rekrutovácie spevnených pôch, ošetrovanie drevín, zelené strechy, vodné záležené opatrenia, trvalkové záhony, ďalších 500 tisíc. Čiže mesto má pripravený plán na čerpanie spoločenskej hodnoty drevín. Neznamená to, že keď budeme kultivovať a normálne komunikovať, že to nevieme spresniť, nevieme sa o tom baviť, ale predpokladá to naozaj obojstrannú diskusiu, ktorá sa zatiaľ nedeje. Takže toto je ešte informácia, ktorú keby ste komunikovali s odborom, tak by ste ju určite dostali. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Sáder. Ďakujem pekne za slovo. Ako iste viete, v minulosti sme mali určitý taký problém s výrobou moruši v Bánovej. Tie sa podarilo zachrániť, moruši tam dnes stoja. Verím tomu, že aj komunikácia s mestským úradom v danom čase mala nejaký zmysel, i keď nejaké kroky zlyhali, aj ten určený výrub tam byť nemal. Preto ja som vždy za podporu výsadby stromov alebo údržby a staranie sa o životné prostredie, o naše okolie a aj stromy. Moja otázka znela najmä na predkladateľov, pani Šutekovú, a teraz reagujeme na teba, Peter. Ako ten mestský záhradník? Mňa naozaj technicky zaujíma, ten náš mestský záhradník, respektive záhradnička, robí niečo, nerobí nič, lebo áno, koncepcia je, na ktorej robí úrad, s tým sa totožňujem, čo hovoril aj pán primátor, ale ten mestský záhradník je nejaká autorita? Keď máme UHA, pán Chodolka je autorita pre mňa. Ale mestský záhradník, ja neviem, je to nejaká osoba, ktorá reálne koná, robí, stretáva sa, rieši, chodí po obvodoch? Toto som sa chcel spýtať, pán Cibulka, či náhodou máš, Peter, nejakú komunikáciu s ňou, s ním, a teda či riešite, riešili ste, alebo že, či tam sú dvere zavreté a iba to, čo povie vedenie. Ďakujem. Absolútne nie. Na toto pán poslanec nemá vedenie žiaden vplyv. Dám do pozornosti dve mená. Na útvar hlavného architekta pani Kyselová, ktorá má na starosti skôr takú tú projekčnú časť, ktorá súvisí s výkonom útvaru hlavného architekta. A na odbore verejného priestranstva, oddelenie životného prostredia a predovšetkým spomenie pani Bolibruchovú, ktorá má na starosti realizačnú časť. Predovšetkým spolu samozrejme s kolegami alebo kolegyňami. Tieto dve dámy z môjho pohľadu veľmi dobre komunikujú. Je tam spoločná chémia a spoločný zámer, úprimný zámer to mesto meniť lepšiemu, čo sa týka tejto oblasti. Podľa mňa táto dvojka minimálne funguje veľmi dobre a vytvárajú ten potenciál tých budúcich zmien, či už takých tých legislatívnych, rámcových, adaptačná stratégia a tak ďalej, tie zámery dlhodobejšie, ale aj tých realizačných. Dámy mi pred troma týždňami prezentovali prezentáciou, bol som nadšený tou prezentáciou, a keby znova ste si našli čas, tak by určite ste ju mohli zhliadnúť aj vy. Prepáčte, ale nemám v tej agende pracovnej aj toto riešiť. Mi prezentovali zámery oddelenia, aj útvaru hlavného architekta, aj oddelenia, čo sa týka výsadby stromov, kríkov, zelenie, ošetrovania, všetky tieto oblasti. Bola to veľmi dobrá prezentácia, bol som jej nadšený. Či tie dievčatá vedia, tie dámy vedia, čo chcú, a majú plnú podporu mesta. Odpoveď, hej, ak stačí, pán poslanec. Pani poslankyňa, s faktickou. Kontakty zapisujem a ozviem sa im, ďakujem. Nech sa páči. Pani poslankyňa Šuteková s faktickou, nech sa páči. Pán primátor, mne už to, ako vstupujete do všetkých našich materiálov, príde strašne akože účelové. A hlavne mi príde nespravodlivé, že ja ani nemám priestor povedať vlastne odpoveď na vaše otázky, všetko sa to nedá stihnúť v záverečnom slove. Čiže a vy si odpovedáte a vediete tú diskusiu, kedy chcete, ako chcete. Takže to je prosba v tomto smere, keďže ste sa pripojili neskôr, respektíve zareagovali až po Petrovi Cibulkovi a nemali sme možnosť sa prihlásiť rečníckym príspevkom, aby ste nám tento čas dali. Kde môžem zodpovedať vaše otázky?
Pani poslankyňa, poprosím vás odpovedať na moje otázky. Sú úplne jednoduché a triviálne, vy viete. Takže ešte raz, ak máte odvahu vecne sa postaviť k veciam, ako žiadate odo mňa, tak vás poprosím odpoveď na tieto štyri. Ja budem hovoriť, a takže teraz mám ten čas a môžem rozprávať? Už nie je minúta uplynula. Ďakujem pekne, pán poslanec Lukáš s faktickou. To neverí. Pán Fiabane, toto je normálne, toto je neskutočné niečo naozaj. Vy v podstate spamujete úplne každý príspevok poslancov, znemožňujete akúkoľvek diskusiu, len z pozície nejakej možnosti, že to vôbec môžete spraviť a všetko komentovať, rozbíjať a manipulovať. Vy pôsobíte v podstate ako opozícia voči vlastným občanom. Ešte dokonca ešte aj pri takomto úplne, ja neviem povedať, že akým spôsobom sa dá spochybniť výsadba stromov v Žiline, ktorú ste doteraz nekonali. Hej, tak ide posledný rok pred voľbami a zrazu máte nastavené všetko na 4 roky. Doteraz nič nefungovalo. Jednoduchá vec, dosypať hlínu, ešte čo sme vám dali peniaze cez uznesenie v apríli, dosypať hlínu do troch záhonov, celý odbor vedený pani Bavorovou nezvládol urobiť doteraz. Hodili vrecia desi oplot, keď sme to začali riešiť úplne šokovaní, tak dosypali štvrtinu do tých záhonov, ostatné vrecia sú niekde preč. Riešime to, zmluva bola na 6 kubíkov, prebrať si protokol žiadny. Nebol zaznamený tak, ako bola tá zmluva. Budeme to riešiť. Toto sú maličké veci, ale potom tých veľkých je to už úplne neuveriteľný spôsob. Takže... Ďakujem vám, poslanec, uplynula minúta 23, takže dal som ti pomerne veľký priestor. Chcem ťa opätovne požiadať, aby si konkrétne v ďalšom príspevku povedal, kedy som sa pred chvíľou vyjadril, že sa staviam proti výsadbe stromov. Presnú formuláciu poprosím, aby si to zopakoval pred poslancami a verejnosťou, kedy som sa pred chvíľou alebo v tomto príhovore predtým takto vyjadril. Prvá vec, doporučujem ťa, aby si naštudoval fungovanie komunitných záhrad. Nehovorím, že tá komunikácia tam bola ideálna, ale to si myslím, že sme riešili aj u nás na úrade. Ale vnímam to tak, že keď sa dovezie hlina, keďže je to komunitná záhrada, tak ľudia, ktorí sa o tú záhradu starajú, tak si hlinu po záhonoch roznesú. Preto je to komunitná záhrada, ale pravdepodobne sa mýlime v tom pohľade na komunitnú záhradu. Opakujem znova, som plne za výsadbu stromov, svoje výhrady som jasne formuloval, opakujem ich formulujem, ale myslím, že to nemá vôbec zmysel. Ďalšia faktická, pán poslanec Bechný, nech sa páči. Pán primátor, ďakujem, čo si povedal a hovorí, že máme my naháňať úradníkov, zisťovať, ale prečo informáciu o tejto výsadbe my nedostaneme? Bo na druhej strane hovorí, že nemáme otravovať, že máme všetko cez prednosť tu riešiť, takže tu je kontraprodukcia trošičku. Takže to som chcel, ešte si spomínal tú Národnú ulicu, tak chcem upozorniť na Mariánske námestie, vysykajúce stromy. Ja neviem, či sa už to vyriešilo, ak sa vyriešilo, tak sa ospravedlňujem, ale tam veľa stromov je vysnutých v našom centre, srdci Žiliny, Mariánske námestie. Ďakujem. Pán poslanec, na Mariánske námestie pokiaľ sú tri stromy, pokiaľ viem, tak to aj odbor rieši, určite, lebo sme to už preberali, len to má zase nejaké pravidlá. O týchto troch stromoch na Mariánskom námestí vieme. A čo sa týka aj tej kontraprodukcie, ešte raz, základná otázka. Prečo predkladatelia neprišli na príslušný odbor a nesadli si, pretože všetky informácie, ktoré hovorím, by dostali. Nikto mi do počerajšku ani dnes na túto otázku úplne legitímnu neodpovedal. Nech sa páči, pán poslanec Juriš s faktickou. Pán poslanec Juriš, mikrofón. Pardon, som nemal mikrofón. Vysadiť 800 kusov stromov je veľmi pekná, ak sa povie myšlienka, že hovorí sa, že takmer nepodporí, a dá sa, to sa musí podporiť, lebo 800 kusov stromov, to pochopí každý občan, že je to niečo krásne. Akurát môj názor je to, že namiesto do takejto kvantity 800 kusov stromov fakt treba ísť do kvality. A ja sa chcem preto spýtať, včera som pochválil Denisa Cadera, že keď sa snažil opraviť ten materiál, ktorý dal do komisii, urobil si tú námahu, skôr kým to išlo do zastupiteľstva a prešiel si kompletne celý odbor UHAčka, prešiel si to odbor dopravy, sadol si s prednostom a upravil ten materiál tak, aby nešiel v rozpore s plánmi mesta.
A ja sa chcem len spýtať teda predkladateľov na to isté, čo už aj pán primátor sa možno, že spýtal, či ste boli na tú Muhačku, či ste boli s pani Skysolovou, či ste zisťovali, že či napríklad tento materiál nie je v rozpore s pripravovanými materiály, nejakými zelenými opatreniami, ktoré sa robia či už do školských areálov. Proste, aby sme nerobili teraz len nejakú kvantitatívnu robotu, namiesto toho, aby sme robili kvalitné, ucelené celky postupne počas ďalšieho roka. Ďakujem. Pán hlavný architekt Chodovka sa prihlásil, takže dávam slovo, nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň. Bolo tu zopár takých otázok aj k Inštitútu mestského záhradníka. Naozaj musím potvrdiť, že mestský záhradník funguje veľmi dobre. Výsledky sa určite aj už v budúcom roku naozaj prejavia. Dokonca si mám ja spätnú väzbu, že ľudia už tieto veci, aj obyčajní ľudia, tie aktivity zachytili naozaj v meste. Dokonca okrem, ako to pán primátor spomínal, že okrem toho, čo robí UH, že navrhuje naozaj tú výsadbu, tak ju aj realizujú. Hej, že chodia naozaj aj po meste, to znamená, že to nie je len formálny úradník, ktorý niekde nakreslí nejaký strom, ale vie predložiť aj ruku k dielu. Už to tu bolo zopárkrát spomenuté. Ten materiál, v podstate tomu materiálu sa naozaj nedá nič vytknúť. A je presne v tom duchu, čo tu naozaj robíme. My vlastne všetky tieto veci úplne bežne robíme. A preto si myslím, že ten materiál je pre mňa trochu zbytočný, pretože vlastne mi len potvrdzuje to, čo tu normálne dennodenne naozaj pracujeme. S čím mám ja jediný problém je to číslo tých 800. A možno ten termín, pretože ja som naozaj zástanca toho, aby sme robili veci kvalitne a ja budem mať radšej, poviem, 382 stromov, ktoré budú veľké, ktoré prinesú okamžitý efekt, ako možno formálne nejakých 800 stromov, ktoré budú malé, tenké. A tí poslanci, ktorí si tú cestu na UH našli, vedia, že s pani Kyselovou sa komunikuje veľmi dobre, tak by im určite aj povedala, že väčšie stromy, kvalitnejšie stromy majú ďaleko, ďaleko väčšiu šancu na to, aby sa prijali. Takže tá životnosť je pri tých veľkých stromoch je výrazne väčšia. Takže ja by som naozaj, aj keby tento materiál bol naozaj s nami komunikovaný, tak by sme ho dokázali podľa mňa upraviť do podoby, ktorá by bola totálne nekonfliktná. Mne sa to naozaj zase zdá, že vytvárame tu ako keby možno nejaký konflikt, kde v podstate podľa mňa konflikt vôbec nie je. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Balogová s faktickou. Mne teraz bude zvoniť, takže ja by som poprosila o predĺženie času. Prepačte, ja som v práci. Dobre, pani Balogovú presunieme. Pani Martinková, nech sa páči, s faktickou. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela len konštatovať, že 70 stromov na malej ploche v tomto meste vyrúbať nie je problém, ale 800 stromov vysadiť v celom našom katastri je problém. Áno, vysaďme 800 stromov a nech sú kvalitné. Nech sú tie, ktoré budú na dedinách, nech sú na túto klímu, tie, ktoré budú v meste, nech sú na mestskú klímu. Ešte by som chcela s poľutovaním povedať pán primátor ohľadom tej komunikácie. A teraz chcem, aby to počuli všetci kolegovia. Je mi strašne ľúto, že ja ako predsednička Komisie životného prostredia a Zuzana Balogová ako podpredsednička Komisie životného prostredia nikdy sme neboli pozvané na rokovania ohľadom tvorby a ochrany životného prostredia v tomto meste. A to mi Igor Choma hovoril, že som zelená duša tohto mesta. Strašne mi to je ľúto, pán primátor. Ďakujem pekne, tú ľútosť poznám. Treba sa zamyslieť, prečo to tak je, pani poslankyňa, to je všetko, ale môžeme hľadať cestu, ako to vyriešime. Chcem sa takisto požiadať, kto povedal v tomto materiáli, že 800 stromov je problém. Lebo nevidujem nikoho ani od seba, ani od vás, nikoho zatiaľ, čo vystúpil, že by povedal, že 800 stromov je problém. Problém, upozorím, že niekde inde, ale asi sa zjavne nechceme počúvať. Faktickou, pán poslanec Maňa, nech sa páči.
Pán primátor, môžem, už ja mne dozvonil, ja sa to nemôžem, že som práci. Ale pani poslanke, nevidel som, že už je to OK, máš prednosť, samozrejme. A treba sa prihlásiť s tou faktickou, aby sme to vedeli. Takže ďakujem. Ja by som chcela iba, keďže sme prekladali ten materiál viacerí, ja osobne som komunikovala s odborom životného prostredia, pokiaľ som sa dostala ku komunikácii. To znamená, že keď mi prestali odpovedať na maily, tak tým pádom som vedela, že komunikácia už ďalej nepôjde. Priznám sa, že ak niečo komunikujem, čo sa týka odboru výsadby a tak ďalej, idem z UHA, lebo naozaj klobúk dole, UHA je naozaj veľmi ústretové a veľmi dobre sa mi spolupracuje aj s pani Kyselovou a kým úrad verejného priestoru odpovedal, tak sa mi dobre komunikovalo aj s pani Bolibruchovou. Čo sa týka vlastne toho, že máme nezáujem alebo nechodíme, že sme nevideli prezentáciu pani Kyselovej a pani Bolibruchovej, prepačte, ale nikto o tom ani len netušil, že nejaká prezentácia existuje, ani že sa prezentuje. Ja by som osobne veľmi rada prišla, pokiaľ niečo sa na meste deje alebo ide sa prezentovať v oblasti verejných priestorov, tak ako náhle mám čas, určite túto tému si nenechám uísť. Ďalej vlastne by som odpovedala ešte. Ak má mesto urobený taký plán výsadby, ktorý nepoznáme, prečo nám ho, v tom prípade nie je problém pre mesto výsadby 800 stromov a prihlásim sa znova, prepáčte, ale prihlásim. Nech sa páči, kľudne. Stále sa nepočúvame, nerozumiem tomu, prečo ma nepočúvate. Ja vám vyčítam, nevyčítam vám materiál, pretože ako povedal pán Chodelka, má svoje rácio a je v súlade so zámermi mesta. Nikto to nespochybuje. Ja vám vyčítam, že si nenájdete cestu a ak si myslíte, že mailová komunikácia stačí, tak nestačí. Na to, aby ste sa stretli, váš zámer si prešli s kolegami, kolegyňami na odbore. Tá prezentácia bola určená mne ako primátorovi, čo je úplne normálne a legitímne pri našej práci. A ja som chcel tým ale povedať, že keby ste tá komunikácia bola normálna oboj strany a nie je, jednoducho nie je, preto sme dnes tu a preto takto sa o tom rozprávame, tak určite by došlo aj na to, že vám odprezentujú svoju predstavu. A to, že vám ju neodprezentujú, že sa vám neozvú, tak ja tvrdím, že je to oboj strany problém komunikačný. Hádza to na odbor, s tým nesúhlasím a jednoducho buď sa nájde cesta späť, aby sme spoločne riešili veci, alebo bude pokračovať tento stav, ktorý nie je dobrý ani pre jednu, ani pre druhú stranu. Pán poslanec Maňák, nech sa páči s faktickou. Je mi smutno z tejto debaty. Máme jednaký cieľ, vznikne takýto materiál po troch rokoch, keď máme pocit, že sa nič nedieje, že sa deje, kto o tom vie, nikto o tom nevie, pán primátor. Čiže keby si ty len jednu informáciu povedal, bol som na takomto sedení, a môžem vás oznámiť, čím sa ide diať. Alebo vznikne materiál, prejde komisiami a komisia dá stanovisko. Je to súlade s tým, čo robíme. Nebude to 800 stromov, bude to toľko stromov. A tu sa obvinujeme, že nejaká komunikácia nie je. Však materiál sa cez komisie. Prečo nemal také stanovisko, že je to súlade s tým, čo mesto robí a robí to trošku inak. A je jasné, že keď sa tu hovorí o projektoch, projekty budú robené tak, že bude aj podzemná infraštruktúra. Mne je smutno z tejto debaty, pretože nehnevaj sa na mňa, máme posledný rok, budúci rok máme posledný rok a mali sme pocit, že tam je veľa peniaze, nič sa nerobí, preto vznikol tento materiál. A počul si Zuzku, bola sa pýtať, ako odpoveď dostala. Ty si mal informácie, prečo tie informácie nedal ďalej? Dobre, pán poslanec Grma s faktickou. Ďakujem pekne za slovo. Tento návrh určite podporím, pretože nové stromy a dreviny sú v našom meste veľmi potrebné. Napríklad včera sa na ulici Univerzitnej vyrúbalo minimálne 200 stromov a nikoho to netrápi. Takže určite tá náhrada sa zíde v podobe výsadby, ktorá je návrhu určená. Takisto ma trápi, že práve tí kompetentní z toho mestského úradu neprišli na rokovanie komisií, takisto nezapracovala svoje pripomienky v rámci tých komisií. Tie komisie sú na to. A na druhej strane poslanci nemusia chodiť za úradníkmi, práve že úradníci musia chodiť za poslancami, lebo poslanci schváľujú, kam bude smerovať naše mesto. A veľmi ma mrzí aj komunikácia primátora voči poslancom, pretože ako som dneska už povedal, primátor nemá atakovať poslancov, ale atakovať ich názor. A myslím si, že toto je najhoršia komunikácia, akú sme kedy mali v rámci histórii mesta. Jano Slotaj oproti nášmu primátorovi absolútny šuvix.
tejto komunikácii. Takže myslím si, že je čo naprávať. A Peter, skús dodržať svoje volebné sľuby, že zmeníš komunikáciu mesta. Zatiaľ je to veľmi tragikomické. Takže ďakujem za možnosť vystúpiť a podporím návrh kolegov. Ďakujem, pán poslanec. Za teba sa mi to veľmi dobre počulo, naozaj. Pani poslankyňa Šuteková, nech sa páči s faktickou. My sme sa inšpirovali, ja skúsim tak normálne fakt, lebo ma nebaví tiež táto debata. Trochu je mestom Bratislava, lebo tam sa napríklad deje to, že každý rok ide 1000 kusov stromov. Úplne, že každoročne. Aj teraz prebiehala na jesni veľká výsadba. A verím tomu, že aj v našom meste naozaj, že vieme, kde máme kde tie stromy umiestniť. A práve preto sme aj do toho materiálu dali vlastne ten úmysel, že sa najprv má ako keby urobiť ten plán. Ak máme teda spoločný cieľ s mestom, ako pán primátor tvrdí, a ten plán možno už aj nejaký je vypracovaný, tak to je len dobre. A my ako poslanci budeme môcť teraz do toho vstúpiť a možno upozorniť na miesta, kde by sme v tých svojich volebných obvodoch si vedeli predstaviť, respektíve kde si to žiadajú ľudia. Aj preto sme to tam vložili, aby tam vlastne takáto participácia bola. Nemyslím si, že sa to nedá stihnúť do konca roka. Myslím si, že ten plán, ak je teda, ako pán primátor hovorí, už nakreslený, tak iba doplníme a tým pádom vlastne na jeseň, kedy sa tá výsadba prebieha, môže tá výsadba aj prebehnúť. A na ďalšie veci ešte potom sa prihlásim. Ďakujem pekne, pán poslanec Cibulka, s faktickou. Takže pán Fiebane, poprosím teda ten plán, ktorý majú pripravené pani Bruchová a odbor životného prostredia nám dnes poslať v rámci teda dobrej komunikácie s odborom do poslaneckých e-mailových adres. Samozrejme, ten zverejníme a budeme nejakým spôsobom pracovať tak, aby tieto návrhy sa nevyblokovali. 800 stromov na krajské mesto je úplne normálna vec a malo by sa to stihnúť za rok. To nie je kvantita, keď si to rozpočítate na plochu mesta, na to, koľko zelení nám ubúda, to nie je žiadna nárazová vec, to by malo byť úplne pravidelné, systematicky každý rok. Takže s tým absolútne žiadny problém nie je, skôr to vyjadruje naozaj stále váš vzťah k tomu, ako by sa mesto malo rozvíjať. A samozrejme... Ďakujem, pán poslanec, jedna minúta uplynula, ďakujem pekne. Neviem, či som správne rozumel. Práve v tejto chvíli som mal sedieť s príslušným odborom a rekapitulovať trojročné obdobie spolupráce, venujem sa vám. Verím, že odbor ešte vydrží a počúva tieto vyjadrenia a každopádne s nimi aj prejdem otázku ďalšej spolupráce s poslancami. Čo sa týka, hovoril som o dvoch veciach. Hovoril som o pláne použitia spoločenskej hodnoty drevín, to vám samozrejme pošlem, to nie je problém. Čo sa týka prezentácie, tu vám nepošlem, ale dohodnem sa s odborom, aby sme vytvorili po novom roku priestor a podmienky na to, aby sme si sadli k tejto veci a si to prešli, aby ste boli informovali o tom, čo odbor pripravuje, ako na toto viem samozrejme zabezpečiť a takto aj budem s príslušným odborom komunikovať. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Bechný. Ďakujem pekne. Pán primátor, mňa nikto nemôže obviniť, že nekomunikujem. Keď som chcel čokoľvek presadiť, bol som za prenostom, teba som pozval na Žilbit, ale sú úradníci, ktorí nekomunikujú a ktorí ako keby boli naočkovaní, aby nekomunikovali. A to mám pocit, nech sa nehnevá pani Vavrová, ja som bol svedkom, ako pán Cibulka, ako mu neodpovedala, na Javorovej už mali byť vysadené, nejaké kvety nie sú a na Gaštonovej došlo k odsudzeniu hliny, ktoré mali byť nasadené do záhonov. Ma pozvala tam pani do občianskeho združenia, aby som bol svedkom, aj školník tam bol a potvrdil, že nejaké vrecia boli ukradnuté, miesto toho, aby sa to tam vysypalo, tak to bolo priložené k plotu, tak prosím ťa, aby si sa o to zaujímal. A dal inštrukcie pracovníkom, aby s nami komunikovali ako s poslancami. Ďakujem pekne. Poriadku, pán poslanec. Podmienka je, že obojstranná komunikácia bude korektná, nebude arogantná a bude rešpektovať kompetencie, povinnosti a zodpovednosť obidvoch strán.
Pán poslanec Trnovec, nech sa páči s faktickou. Takže, ale pán primátor, zelenie nie je nikdy dosť. Ja by som len buď predkladateľ, alebo mesto Žilina, ak bude sa realizovať výsadba stromov, kríkov, akékoľvek zelenie, aby sa nezabudlo aj na mestské časti. To je len tento podnet. Ďakujem. Ďakujem pekne. S ďalšou faktickou, poprosím vás, skúsme, OK. Pán Chodelka znova, nech sa páči. Dobrý deň. Pán Trnovec, nebojte sa, my určite nezabúdame na mestské časti a ja v rámci toho vyzývania k tomu zlepšeniu tej komunikácie, ja by som naozaj poprosil predsedu Komisie pre životné prostredie, aby prizýval už aj pani mestskú záhradničku na komisie, aby sme naozaj mohli začať komunikovať lepšie. Doteraz sme pozvánky na komisie životného prostredia nedostávali. Ďakujem. Pani poslankyňa Šeteková s faktickou. Možno iba krátko na pána Trnovca, práve preto sme aj my, ako hovorí pán Chvíľka, aj v tom materiáli to dali ako keby, že na tie jednotlivé volebné obvody, aby neboli tie mestské časti vynechané. Ale chcem sa vrátiť ešte k tomu Fondu spoločenskej hodnoty drevín. Ja na to upozorňujem dlhodobo, už niekoľko rokov konzistentne, že tam tie peniaze stoja. Bolo tam 2,2 milióna eur. Samozrejme, sme strašne dlho žiadali od pána primátora, aby nám rozpísali, čo idú z toho fondu robiť. Áno, prišiel nám potom ten mail, ktorý aj pán primátor čítal, ale prišiel naozaj na poslednú chvíľu pred zastupiteľstvom. Ale zároveň z neho vyplýva aj to, že tá plánovaná výsadba, ale to je v horizont 4 rokov, je 1 418 000. To znamená, že nám tam ešte strašne veľa peňazí zostáva, pretože skutočne v tomto roku bolo z toho fondu čerpaných minimálne. Keď som ja bola sa osobne pýtať na úrade, na finančnom odbore, tak vtedy, to bolo niekedy v oktobri, tak tam bolo 37 000 z toho prečerpaných, respektíve vyúčtovaných späť. Chápem, že sa to asi v čase mení, ale je to stále minimum. Rovnako to bolo práve pani hlavnej kontrolórky, ktorý sa predkladal na tomto zastupiteľstve, že ako málo sa z toho fondu vyčerpalo, a keďže aj minulý rok... Ďakujem pekne, minúta uplynula. Vybehol už druhýkrát kde si za autom, ale on vždycky vybehne, vráti sa. Pán Trnovec, pán poslanec Trnovec, vypni si mikrofón. Ďakujem. Pani poslankyňa, sadnime si k tej spoločenskej hodnoty drevín. Jedna vec je suma a jedna vec sú kapacity a možnosti toho úradu tú sumu čerpať. Nepozerajme sa, že teraz má už úrad a odbor naplánované, ako ide tú sumu čerpať a že ešte niečo nevyčerpá. Ale pozrime sa naozaj reálne, čo v zmysle vašich predstav a v zmysle našich možností je v tom roku danom reálne urobiť. Toto je veľmi dôležité, toto si vysvetlím. Pán poslanec Cibul. Samozrejme, chcel som iba podotknúť k tým financiám, ktoré sú tam na to pripravené a samozrejme týchto 800 stromov môžu byť na základe týchto financií byť vysadených absolútne v tej najlepšej kvalite, môžu to byť všetko zrastlé stromy, čiže tam absolútne žiadny problém nie je a určite toto budeme klásť dôraz, aby bola toto výsadba robená čo najkvalitnejšie. Ešte čo sa týka spolupráce hlavnej záhradničky pani Kyselovej, riešili sme spolu lúku, ten lúčný pas na Solinkách, ktorý je teraz skosaný úplne na minimum. Uvidíme, akým spôsobom sa ten lúčný pas uchytí na budúcu jar. To si asi dáme potom ďalej do ďalších bodov, keď budeme ďalej riešiť útvar životného prostredia. Chcem teda ešte podotknúť aj, čo hovorila pani Martinková, že na Lučincoch od pani Kyselovej. Ďakujem pekne, pán poslanec, minúta uplynula. Ešte raz, ak budete chcieť komunikovať, takýmto spôsobom, nemôžeš rátať so spoluprácou a ústretovosťou odboru. Proste nedá sa arogantne, dehonestujúco vyjadrovať o pracovníkoch a chcieť od nich, aby spolupráci, to hovorím normálne, úprimne, ľudsky, pokiaľ naozaj sa nebudeme vzájomne rešpektovať, tak to nemôže fungovať a nemôžeme to tí ľudí žiadať. Sorry, nedá sa to.
Tak. Pani poslankyňa Balogová, nech sa páči. Ďakujem, tak ja by som iba dokončila, že keď sme tento materiál predložili, tak sme našli na tvojej stránke, pán primátor, že deklaruješ vysadiť 850 stromov na budúci rok, takže keď je hotová plánovaná výsadba vo veľmi veľkom množstve, tak si myslím, že v tomto prípade by nemal byť problém splniť uznesenie 800 stromov pre mesto. Súhlasím. Pán poslanec Trnovec, už je s autom v poriadku, či ako to je tam teraz v tej Bystrici? Že čo, ako pán primátor? Je v tej Bystrici všetko v poriadku, lebo si tam kričal, niečo sa tam dialo v tej Bystrici u teba. Čo také myslíš, neviem. Nie, dobre, dobre, poď ďalej. Problémy s autom si mal, s autom. Nie, späť, máš faktickú, nech sa páči. Ja s autom som nemal, aspoň neviem o tom. Pán poslanec, faktická. Pán primátor, ja len k tomuto ešte taký krátky dovetok, že v prípade, ak budete riešiť konkrétne mestskú časť alebo obvod, prosím ťa, aby sme sa mohli poslanci prísť na mestský úrad, sadnúť si, odkedy, dokedy, aké stromy, aké kríky. Pán primátor, prosím, áno? Ďakujem. Není problém, keď to bude pripravené. Bude to dobre, sami. Ďakujem. Pani poslankyňa Šoteková s faktickou. Ja som chcela ešte doplniť k tým kapacitám, lebo mi vypršal čas, že áno, to vlastne ma Zuzka teraz predbehla, že ak to takto je deklarované u vás, tým pádom vlastne sa rátalo, keďže bolo na obdobie len tento rok, teda posledné zatiaľ, že sa to vysadí za rok, takže tam vlastne máme takisto rovnaký ako tým plán a cieľ. A tie kapacity a možnosti vysadby z toho fondu, viete, pán primátor, že ja som o tomto prvýkrát povedala pred dvomi rokmi. Vtedy ste sa na margo toho aj vyjadrili niekde v nejakom periodiku už niekde. Že áno, že sa to opomenulo. A dva roky odvtedy zase sa nič akoby neudialo. Nám prepadol celý ten fond, ktorý sme zapojili minulý rok, to sa píše aj správa hlavnej kontrolorky, a on teraz znovu bude k dispozícii, bude ako keby znovu prejde, možno nepoužijem správny výraz, ale ja som sa s ňou rozprávala, o tom sedela, on znovu prejde do rozpočtu, čiže aj tam budú ešte peniaze, ak pani hlavná kontrolorka možno má doplniť, že... Ďakujem, pani poslankyňa, už znova vysoko ste prekročili čas. Neveríte mi, ale ja o tom hovorím už 3 roky, ešte v kampani som o tom hovoril. Vidíte, a sme dnes tu, niektoré veci sú robené, niektoré veci nie sú robené. Uhol pohľadu a uhol zodpovednosti a uhol poznania a uhol rešpektovania niektorých vecí. Pán poslanec Cibulka, nech sa páči s faktickou. Tak zrejme si to ešte, odbor životného prostredia nekomunikuje s poslancami tak, ako má komunikovať. Toto je základná chyba. Už sa to prenáša aj na občanov, takže už to neostane iba v takom úzkom kruhu. Základný problém je, pán Fiabana, že vy keď ste ako poslanec nerobili nič pre svoj obvod, tak nemáte skúsenosti, aké to je vypracovať projekty, snažiť sa ich naplniť, samozrejme organizovať istý typ práce, spolupracovať s tými odbormi a s útrom hlavného architekta a tak ďalej. Čiže túto skúsenosť nemáte, preto ani nechápete, aké je potrebné vlastne naozaj tá reálna komunikácia, nie iba to, čo teraz poviete, a je to akési úplne také zvláštne, nejaké PR na kamere, ale v realite je to úplne iné. Ešte raz, odbor životného prostredia v súčasnosti neexistuje. Existuje iba oddelenie životného prostredia, ktorému šéfuje niekto, kto na to nemá. Ďakujem, pán poslanec, minúta uplynula. Ďakujem pekne. Krátka poznámka. 4 volebné obdobia, vďaka tomu nič nerobeniu, ma občania v obvode zvolili 4-krát. A vďaka tomu nič nerobeniu, ma občania tohto mesta zvolili za primátora mesta. Nemám čo na to povedať. Nech sa páči, pokračujeme v diskusii ďalej. Pán poslanec Richter. Ďakujem za slovo. Ja som mal pôvodne k tejto téme pripravený taký nejaký dlhší diskusný príspevok, ale skúsim ho veľmi krátko. Asi aj kvôli tomu, že pán hlavný architekt ma predbehoval, povedal už viac menej všetko, čo som chcel povedať aj ja. A určite to súvisí s tým, že ten môj názor k tejto problematike sa formuloval aj nejaké základy diskusie s ním, a preto by som chcel len vyzdvihnúť ten jeho vstup do diskusie a poďakovať za ne. Len pre zaujímavosť, 9-metrový javor cukrový nad výsadbou, ktorého zvažujeme, v parku TG Masaryka by vrátanie výsadby stál zhruba 8 500 €. Že sadiť ako vzrastlé stromy nie je vôbec lacné, ale taktiež si myslím, že to je v niektorých prípadoch lepší prístup. Takže určite som za to, aby sme sadili,
ak vieme zmysluplne vysadiť v budúcom roku 800 stromov, budem len za, ale ak vysadíme 500 a časť z nich bude naozaj veľkých zrastlých, tak to považujem za lepšie riešenie. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Fakticky mi na pána poslanca, pán poslanec Cibulka. Nič nebraní nakombinovať zrastlé stromy, stromy, kde sa hodí menšia výsadba. Nie všade môžete predsa nasadiť zrastlé stromy za 8000 eur, to je úplne nezmysel. Tam, kde sa to hodí, tam sa môžu dať, tam, kde nie, treba nasadiť menšiu výsadbu. No, ešte dokončím, keďže máme iba minútu a môže pán Fiaba neskákať do reči úplne každému, tak jednoducho doplním tú myšlienku. Pán Fiaba vyhral voľby aj vďaka videu pred Makitou, kde sa úplne v rozpore so svojím dovtedajším vystupovaním snažil vysvetliť, že je to čierna stavba, ktorá bola hneď potom legalizovaná. Pán poslanec, ak nebudeš hovoriť k veci. Ale to je k veci, no. Nie, to nie je k veci, pán poslanec. Tak ťa upozorňujem. Ale by mali vedieť trošku aj... Pán poslanec, porušuješ rokovací poriadok. Ja neporušujem rokovací poriadok. Ty porušuješ. Poprosím ťa vrácať k výsadbe stromov. Toto si nie aj na Facebook a inde do kampane, mne to je jedno. Takže prosím stromy, bo naozaj ťa vypne. Pán poslanec Groma, nech sa páči s faktickou. Ďakujem pekne za slovo. Ja budem faktickou reagovať na primátora, keďže som sa hlásil faktickou na diskusný príspevok. Aby to ma zaujímalo, Peter, čo si urobil za tie 4 volebné obdobia vo svojom volebnom obvode. To ma veľmi zaujíma, lebo dobre vieme, že si tam nič neurobil, že bol v katastrofálnom stave. Dokonca pani Martinková musela aj z pohotovostného fondu dávať peniaze práve na ten váš obvod. A ako primátor si tiež neurobil. Ty si vyhral nie na základe tvojej činnosti, ale na základe sľubov. A teraz bude odpočet a teším sa na to, ako ti to všetci spočítame, ako si oklamal Žilinčanov, ako si klamal presne preto Makitov, ako si klamal s parkovacieho spoločnosťou a divím sa ešte tým pár pohrobkom poslancom, ktorí sú tu a ťa podporujú, lebo ty si už v úvodzovkách politický mladý človek. Ďakujem. Pán poslanec, mne ťa ja veľmi ľúto. Ja viem, že to veľmi ťažko všetko znášaš, ale v tých sľuboch, ktoré si sľuboval ty a sľuboval som ja, jeden rozdiel. Že mne dalo 50% viac ľudí dôveru ako tým tvojim sľubom. Plne rešpektujem, že ľudia sa o rok rozhodnú. Samozrejme, plne rešpektujem aj to, že nemusia dať hlas a dajú hlas niekoho inému. To je úplne prirodzené, normálne. A musím ti, pak možno sa nepoteším, ale toto naozaj ma netrápi absolútne. Dobre, pán poslanec Cibulka, pokračujeme, nech sa páči. Áno, naša aktivita ako poslancov vyplýva z toho, že nám záleží na našom meste a bývame v Žiline. To je úplne ten základný fakt, chceme to mať pekné, chceme dostať Žilinu na úplne inú úroveň. To, že si ty nič nerobil ako poslanec, je naozaj fakt a nerobíš to ani teraz ako primátor. Vystavol si si kariéru na rôznej spleti, rôznych pavúčin, ktoré ti vytrvali až doteraz, ale skutočne pre naše mesto to neprinieslo nič. Akurát tak pokus o výmenu majetko z Trablesne, kde by sme prišli o 10 mega. Toto je zatiaľ to najviac, čo si dokázal a ver tomu, že sa na to nezabudne. OK? V poriadku, ďalší diskusný príspevok, pani poslankyňa Balogová. Ďakujem veľmi pekne, takže ja by som začala najmä kvôli tomu, ako čerpáme alebo nečerpáme tento fond a ako vznikol tento materiál. Čiže ja osobne som sklamaná, keď som počula z úst odboru verejného priestranstva, že nemusíme sadiť, lebo už nie je nikde sadiť, alebo vetu, že to bolo presne v roku 2020, že nebudeme čerpať z celého fondu, lebo už potom by sme nemali toľko možností dočerpať do neho nejaké peniaze. Čiže ja zastávam teóriu, keď vysadíme, nebudeme musieť toľko sadiť. Je pravda, že zelené nie sú len stromy, boli tu už spomenuté kríky, tak by som aj na toto trošku nadviazala, že my nesadíme ani len tie živé ploty, ktoré by mohli oddelovať, ja neviem, frekventované cesty odchodníkov, členiť územie. My žiadame len v našom obvode, ale aj iné, ja sa tomu venujem už fakt, že roky, vysadiť a dosadiť živé ploty. V tohto roku náveľa bol dosadený jeden jediný živý plot na Predmestskej. Liny 1, 2, 3, 4 pod hajom, čo 3 roky žiadame, nie. Čiže áno, nesadí sa, nečerpá sa.
Práve to bol ten impuls toho vzniku. Momentálne máme možnosť zveľadiť mesto. Máme možnosť pomôcť základným školám, stredným školám, nemocniciam. Toto všetko sú verejné priestory a toto všetko tvorí mesto. Tak urobme to a pomôžme. Z dokumentu starostlivosti o zeleň, ktorá vlastne už by sme mali teraz mať finálnu verziu, určite vyjde návrh na výrubu viacerých stromov, ktoré zo zdravotného dôvodu nevyhovujú alebo sú nejakým spôsobom rizikové. Takže zasaďme nové stromy, pokiaľ sa dá aj vo väčšom množstve. Tento dokument nám o tom všetkom hovorí. V súčasnosti sa napríklad intenzívne pracuje na parku Tomáša Garrigua Masaryka, už to aj Marek spomenul, je to moja téma, lebo ja ho už fakt riešim tretí rok a som šťastná, že sa to konečne pohlo. Riešime plochu na Hlinách 3, robíme to spolu s UHA a vznikajú nám priestory, ktoré bude treba obnovovať a v rámci tej obnovy sa budú aj sadiť stromy. V mestských častiach, kde sa nachádzajú prevažne rodinné domy, aj tam je stále veľmi veľa priestoru na sadenie alejí, na sadenie parkov. Ja sa osobne momentálne pohrávam s myšlienkou mestského sadu, ktorú samozrejme budem komunikovať s príslušnými odbormi. Chcem len tým povedať, že z týchto peňazí môžeme sadiť okrasné stromy, môžeme sadiť ovocné stromy. Máme malý mestský park, ktorý začal občianske združenie robiť na mestských pozemkoch za Solinkami. Takže ak máme možnosť, využijeme ju, saďme 800 stromov pre 80-tisícové mesto a ešte keď máme aj hotové nejaké plány, o ktorých sme my samozrejme nevedeli, poďme do toho, urobme to. My sme preto dávali tento materiál, pretože naozaj je to už na jednej strane veľké zúfalstvo. My potrebujeme mať istotu, že sa tie stromy vysadia. Dali sme žiadosť, najprv nám hovorili od začiatku roku 2019, máme plán robiť zeleň, verejné priestory, zaspalo to, išlo to veľmi pomaly. Dobre, najprv nebolo UHA, potom nebolo hento toto, ale išlo to naozaj veľmi pomaly. Takže my potrebujeme mať aj istotu, aby sa niečo doplnilo, aby sa niečo urobilo. Plochy, ktoré sme urobili v uznesení z roku 2019 alebo 20, čo sme mali tých 23 zelených ploch, je ich vysadených momentálne 7. Ja som si potom zisťovala, áno, niektoré sa budú dosadzať v roku 2023, ale chceli sme za rok zveladiť 23 ploch, je ich naozaj urobených 7. Čiže berte prosím vás tento materiál, že my chceme tomu mestu pomôcť. Nič nechceme tlačiť ani na silu, ale radi by sme mali istotu. Pamätám si vetu, keď Denis povedal, keď dával Peter Cibulka na Solinky 200 stromov, že je to výborný nápad, že on si zaželal do Banovej takisto 100 alebo 200 stromov. Viem, že teraz to neurobil, ani to nie je nejakým spôsobom, tá zeleň nie je úplne jeho prioritná téma, on sa angažuje v iných oblastiach, ale 800 stromov na 8-tisícové mesto, nikto netlačí na pílu. Snažíme sa naozaj iba, aby sme mali istotu, že táto zeleň bude vysadená. Ďakujem. Ďakujem pekne, s faktickými pán poslanec Cibulka. Ja už chcem len poslednú vec naozaj, tak do budúcnosti, pán Chrabane, tak pošlite nám pekne ten plán výsadby dnes, dobre, ktorú ste pripravili na tom Facebooku a veľmi, veľmi som zvedavý, kde teda tie stromy už sú nakomponované, kde sa majú umiestniť. Na to budem žiadať aj na základe 211. Na základe 211 budem žiadať aj teda tú prezentáciu, na ktorú ste najprv vyčítali, že sme neboli poslanci, potom ste už povedali, že to bola iba pre vás, ale ja som na ňu veľmi zvedavý a myslím si, že občania sú veľmi zvedaví, pretože ten fond je totiž to platený z ich daní, z nikoho iného. Oni sú akcionári tohto mesta a bývajú tu. Takže toto budem žiadať, dobre, aby sme dostali dnes do e-mailových schránok poslaneckých. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán poslanec. Pani poslankyňa Martinková. Ďakujem. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať Zuzke Balogovej za jej lásku, vášeň a prácu. Je to akože klobúk dolu, čo všetko Zuzka robí a som šťastná, že nás je stále viac. A chcela som ešte tú praktickú stránku zo spoločenskej hodnoty drevín. Môžeme robiť aj zelené strechy. Takže prosím vás pekne, uchopme sa aj toho. Zelená strecha je síce náhradné riešenie, ale je to riešenie. Ďakujem. Pán poslanec Sáder, faktickú, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja chcem reagovať na Zuzku Balogovú. Zuzka, máš pravdu. Minulý rok sme hovorili o stromoch aj do Bánovej, nakoľko sa tam bola tá kauza hľadu Moruši. Ja verím tomu, pevne dúfam, že úrad, tak ako je spomínané pánom primátorom, robí na tom, aby sme tieto stromy mali aj v mestských častiach. A síce, ja som si dovolil už medzičasom napísať e-mail na tri kompetentné pani Kyselová, pani Bolibruchová a aj pani Vavrová,
Lenže pani Boli Bruchová, jej e-mailovú adresu mi vyhodila ako neznámu, zuzana.bolibruchova@žilina.sk, to znamená, ja sa budem pýtať ešte nejaký kontakt na túto osobu, ale ja verím tomu, že ja to idem interne komunikovať a verím, že k niečomu prídeme. Preto určite stromy riešime aj v Bánovej, aj v Závode, aj v obvode 7. Tak ako kolega Trnovec povedal, pre nás obvody je tiež podstatné riešiť stromy, najmä tam, kde sa nám vyrúbavajú a kde nám vznikajú betónové plochy. Ďakujem. Pán poslanec, existuje stránka www.žilina.sk, kde zoznam všetkých pracovníkov úradu? Tie stránky to čerpám. OK, tak tam je pani Boli Bruchová. Dobre, keďže záverečná vystúpenie pani Štekovej, doteraz som nedostal odpoveď na 4 konkrétne otázky. Ďakujem. Pán primátor, to sa veľmi milíte, lebo ste dostali ich cez našich poslancov. Pretože my na tých materiáloch, čudujte sa svete, robíme spoločne. To neznamená, že keď jeden človek nejde sám osobne, že tam nejdú ostatní a máme aj tie úlohy v tom týme podelené. A samozrejme, že Zuzka vám zodpovedala, akým spôsobom sa komunikovalo vlastne v tomto smere. Ja som komunikovala čas, čo sa týka spoločenskej hodnoty drevín a takisto financií, ktoré tam sú, ako sú zapájane do rozpočtu, bavila som sa s pani hlavnou kontrolórkou a tak ďalej, tak ďalej. Čiže pokladám to celkom aj za takú ako, ináč to chcem povedať, že mne je naozaj smutno z toho, čo sa tu deje, smutno. Pretože my chceme dobrú vec. Dobrá vec je zelená Žilina. Zelené mesto, aby sme jednoducho, keď prichádzame o stromy, aby sme ich zároveň nahradzali novými, a máme všetci rovnaký a spoločný cieľ. My sme túto tému nejako konfliktne nekomunikovali. Videli ste nejaký konflikt, ktorý by sme vyvolali ohľadom tejto témy, že niečo, že proste by sme nejakým spôsobom išli? Nie. Sme za zelené mesto a sme za to, aby takto bolo. Ale ten konflikt, vám prvná, ktorý vy vyvolávate, to vyvolávate vy. A úplne zbytočne potom prebiehajú takéto debaty a osobné útoky, ktoré ma aj mrzia, že sa tu dejú medzi vami a pánom Cibulkom a pánom Gramom, naozaj mi to ľúto. A ja sa chcem, aj do budúcna znovu sa vyjadrujem, že ja naozaj nechcem, aby tu takéto útoky boli. A nevenujeme sa téme stromy. A tá je tá podstatná, že to je presne to, na čo sme tu teraz aj tento materiál predložili. Drvia väčšina tých otázok bola zodpovedaná, a znovu ich možno zodpoviem v tom cieli, čo sme mali. My ako poslanci máme právo predkladať materiál, zistiť si k tomu informácie, dať to do komisie. Ako prechádzajú v komisiách tým procesom, tak samozrejme, že aj odbory mesta sa k tomu vyjadrujú, to znamená, pripomienky idú. A ak ste si všimli, my sme tento materiál upravili, my sme ho zmenili. My sme ho zmenili na základe odporúčení komisie životného prostredia, a na základe komunikácie Zuzky Balogovej z UH, na základe proste ďalších vecí, ktoré nám prichádzali. To znamená, že my sme ho naozaj dostali do podoby, aby nebol veľmi striktne vyhranený a mohol sa s ním robiť. Chceme to dostať do každej mestskej časti, aj tam sme urobili úpravu, nedali sme postup do každej, ale dali sme v rámci možnosti. Tam sme urobili vlastne túto úpravu a chceme, aby sa tí poslanci aktívne do toho mohli zapojiť. A toto bol náš cieľ a náš úmysel, aby sme jednoducho po dvoch a pol roka alebo troch rokoch, kedy fakt nečerpáme ani z toho fondu, a kedy by sme mohli pohnúť tú výsadbu tou spravidlou. A toto je náš jediný cieľ a zámer. Neviem, pán primátor, aké máte vy, ale my máme tento. Čiže mám za to, že to prechádzalo absolútne regulárnym procesom a absolútne sme tam zohľadnili všetky pripomienky, ktoré boli a ktoré sme mali dostupné. Vyšli sme v ústretí aktivistov mesta Žilina, organizáciám zeleným, ktoré nás prosili možno o to, aby sme túto tému pohli ďalej, tak sme to jednoducho spravili. A možno aj preto, lebo naozaj nás čaká posledný rok a my chceme počas tohto volebného obdobia, aby sa aspoň niečo stihlo z toho, aké veľké plány sme mali, keď sme nastupovali tu ako poslanci, aké to mesto celé bude zelené. Takže chcem aj poprosiť kolegov poslancov, že mne samé sú naozaj nepríjemné tieto diskusie, ktoré sa vždy zvrhávajú iným smerom. Aby sme to proste dali preč aj tú negatívnu energiu, ktorú to vyvoláva. A poďme podporiť to, aby to mesto bolo zelenšie. Samozrejme, že to bude spolupráci s UH, s odborom, lebo to musí byť, to sa teraz ináč nedá. Tak je to uznesenie napísané. Ďakujem za podporu. Dámy a páni, sa páči, hlasujte. Najprv sa prezentujte a potom hlasujte. Po hlasovaní potom odovzdám slovo pánovi viceprimátorovi, pretože musí sa pracovne vzdialiť.
Takže keďže asi nebudem už spolu, prajem vám samozrejme pekné prežitie sviatkov, hlavne pevné zdravie, prvú najbližších a všetko dobré v novom roku. A tebe, pán primátor, všetko dobré. Ďakujeme pekne, podobne. Takže odprezentovaných je 20 poslancov, 7 sa neprezentovali. Nech sa páči, hlasujeme. Výsledky hlasujem, poprosím. 15 za, nikto nebol proti, 5 sa zdržali, konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Pán viceprimátor, pódium je tvoje. Dovidenia, majte sa. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať ďalším bodom programu zastupiteľstva a to je bod číslo 42. Ohlasovanie výrubov a drevín a stromov na tom území mesta. To by som iba upozorniť, že už to beriem tak, že nebudeme mať prestávku až do konca a keďže máme už jeden aj skoro pol dňa za sebou, tak to skúsme dotiahnuť v krátkej dobe, aby sme aj tie diskusie vedli veľmi vecne, pre každý vieme, ako budeme hlasovať predpokladom, takže skúsme to naozaj minimalizovať. Čiže ohlasovanie výrubov a dremy a stromov na celom území mesta Žilina. Materiál vám bol doručený s pozvánkou pre rokovaný Komisiou životného prostredia, Komisiou dopravy a Komisiou výstavby a územného plánovania. Predkladali ho 8 poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline. Pani poslankyňa Balogová, Bechný, Maniak, pán poslanec Ničík, Plešinger, pani Šuteková, Talapka, Cibulka. Uvedie ho predkladám pani poslankyňa Šuteková, ktorá ho aj vypracovala. Nech sa páči, pani poslankyňa, máš slovo. Pani poslankyňa Šuteková. Ak nie, pani poslankyňa Šuteková. Nie, pardon, nešlo, opravdujem sa, nešlo mi pekne. Nech sa páči. Áno, budem naozaj stručná, lebo tie témy sa trošku predinajú a spolu aj súvisia. O čo nám ide? Ja to poviem veľmi takým, ako keby cez príbeh. Viete, že keď sa na Žilinskej univerzite došlo k tomu veľkému výrubu, tak bolo okolo toho strašné halo. Tak mali sme na to rôzne postoje, názory, pohľady, či sa to má, či nemá. Akože že môj osobný názor je, že vlastne asi bola nutná ten výrub, navyše to bolo v projekte, ale vyšlo tam vlastne najavo jedna veľká skutočnosť a to je tá, že vlastne ľudia nemajú informácie, že neboli informovaní. A keď sme sa viacej o tú tému začali zaujímať, tak sme ako keby narazili, alebo teda nám z toho vystúpilo niekoľko tém a to je, že by sme boli radi, keby takéto veľké akože masívne výrby aj z hľadiska možno aktivistov sa dávali dopredu vedieť a možno aj informovať Komisiu životného prostredia, aby prípadne sme nejakým spôsobom mohli potom tieto veci ešte konzultovať alebo aktivisti, ktorí do toho vstúpiť chcú, tak mohli do toho vstúpiť. Ešte poviem, že tento materiál nevznikal iba z našej hlavy, ale že nás oslovili ľudia presne z týchto kruhov. Za všetkých je tam podpísaný pán Lukáš Bokuvka, ktorý je dobrovoľným aj ochráncom prírody a pomáhal aj pri tomto materiáli. A zdalo sa nám, že ako mesto Žilina, v podstate, ako keby kde máme ešte tie limity, ktoré my môžeme posunúť v dobrom dopredu, je to, aby sme mohli zverejňovať, aby sme dostávali informácie a vedeli ich posúvať ďalej. A veľmi dôležitým pre nás sa stalo aj to, že a zase som to zistila v procese, keď som si išla pýtať to rozhodnutie o výrube stromov a paradoxne som ho nedostala do ruky, dokonca ani ako poslanec, pretože mi bolo povedané, že nie som účastníkom konania. Kde, ale chcem ho sa len preto, lebo odo mňa žiadali ľudia, že aká teda, keď už sa to vyrúbalo, je určená náhradná výsadba. A my sme nevedeli, aká je určená a koľko tam toho je. To znamená, že aj z tohto vyšiel ako keby taký záujem a taký model, že zverejňovať tieto správne rozhodnutia o výruboch stromov a rozhodnutia o náhradnej výsadbe. Tento trend nastúpili už niektoré obce a mesta. Viem, že v niektorých mestách teraz sa o tom rokuje alebo pripravuje sa tiež podobná legislatíva.
kde sa na stránke mesta zverejňujú tieto rozhodnutia. A je to naozaj v súlade so zákonom a je to v súlade so ústavou, tak máte v dôvodovej správe, pretože informácie o životnom prostredí nie sú tajné. A dokonca tam v maili mám potvrdené od pána Skúkalka, že nič nám nebráni zverejniť takéto informácie na webovej stránke mesta, lebo nie sú tam žiadne tajné informácie. Má to slúžiť na dve veci a pre mňa je to veľmi dôležitý ten fakt, že my si vieme potom odkontrolovať nielen ten samotný to oznámenie, ten výrub, alebo tí ľudia, ktorí teda sa o to zaujímajú a chcú, ale zároveň vieme aj potom odkontrolovať náhradnú výsadbu. Počas toho, ako tento materiál sa tvoril a vznikal, lebo to nebolo zo dňa na deň, tak nám prišli hlasy od niektorých firiem, ktoré hovoria, že sa tak akoby dobrovoľne udali, že bola im kedysi nariadená náhradná výsadba, ale tú náhradnú výsadbu už nikto skontrolovať nikdy neprišiel a teda dodnes není realizovaná. A toto je pre mňa možno ešte fakt, ktorý ako mne v tom materiáli najviac vystupuje, možno taká moja asi najdôležitejšia časť toho, že aby, keď už sa vyrúbu tie stromy, keď už jednoducho zmizne tá zeleň a je nariadenia za ňu nová, ktorú samozrejme tiež je potrebné možno skúmať a prehodnocovať, či je dostatočná. Takže aby sa to aj skutočne potom udialo. A toto bol aj zámer tohto materiálu, aby sme zverejnením dosiahli to, že môže byť verejná kontrola aj tej náhradnej výsadby, ale zároveň žiadame aj od mesta, aby sa táto kontrola náhradnej výsadby realizovala. Nie je tam obmedzenie, ako to treba robiť. Je tam zase vlastne na zvážení úradu, že akým spôsobom je teda lepšie to pre nich spraviť. To je akoby gro tohto materiálu, on je rozpísaný na jednotlivé body, ale v zásade hovoria o tom istom. V tom treťom bode sme chceli, lebo tam už vôbec nemáme informácie, dostávať informácie o tých stromoch, ktoré boli vyrúbané v súlade so zákonom, ktoré sú výruby, na ktoré sa nevyžaduje súhlas pri bezprostrednom ohrození zdravia alebo života človeka. A to sú vlastne stromy, ktoré sa pokladajú za choré alebo za tie, ktoré jednoducho musia ísť. Ide tam len o to, aby sme dostali o tom informáciu, nič viac. Čiže toto je čisto materiál, ktorý nemá dopad na rozpočet. Je to materiál, ktorý ide v ústretí ľuďom a verejnosti, transparentnosti zverejňovania informácií a takisto aj poslancom a takisto aj všetkým aktivistom, ktorým jednoducho tá zeleň je blízka a venujú sa tomu. Nie zložité. A prípadné otázky môžem potom ešte zodpovedať. Ďakujem. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Do diskusie nie je prihlásený nikto. Ukončuje možnosť prihlásiť do diskusie. Poprosím vás zaprezentovať sa a hlasovať o materiáli v tom znení, ako bol predložený. Nech sa páči. Takže prezentovalo sa 22 poslancov, hlasovali 20, jeden nehlasoval. Haló, mne to nešlo, ale ja verím, že to nebude problém jeden hlas, tak nejdem okolo toho robiť obštrukcie. Mne nešla prezentácia. Ďakujem, pani poslankyňa, nebude to mať vplyv na výsledok hlasovania. No, dobre, ďakujem. 22 sa prezentovalo, 19 poslancov bolo za, dvaja sa zdržiali, jeden nehlasoval. Konštatujem, že tento materiál sme schválili. To je bod číslo 42. Počujeme ďalej bodom číslo 43, zverejňovanie žalob súdnych sporov a súdnych rozhodnutí týkajúcich sa mesta Žilina. Materiál bol doručený s pozvánkou prerokovaný komisiou finančného majetku, predkladá ho 8 poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline, pani poslankyňa Balogová, pán poslanec Bechný, Maniak, Ničík, Lešinger, pani poslankyňa Šuteková, pán poslanec Talapka, Augustín, uvedie ho
pani poslankyňa Šuteková, ktorá ho aj vypracovala. Nie, pardon. Nie, pán viceprimátor, vedie ho pán Augustín, ktorým sme to spoločne robili, je právnik a mám za to, že bude vedieť lepšie vysvetliť a ja som ho aj poprosila o pomoc. Ďakujem. Pán poslanec, nech sa páči, máš slovo. Prosím, uveď materiál. Ďakujem pekne. Takže tento materiál sme spracovali s zmenovanými poslancami. Skladá sa z dvoch bodov. V prvom bode žiadame, aby mesto najneskôr do prvého zastupiteľstva roku 2022 zverejnilo všetky súdne rozhodnutia v civilných, obchodných, trestných konaniach, kde mesto vystupuje ako účastník konania, a to 10 rokov od dňa ich právoplatnosti, spätne 10 rokov od dňa ich právoplatnosti a vykonateľnosti. Druhý bod tohto návrhu je najneskôr do prvého riadneho zastupiteľstva roku 2022 zverejnenie spisových značiek účastníkov konaní a súdov, na ktorých aktuálne prebiehajú neukončené civilné, obchodné, trestné konania, v ktorých mesto Žilina vystupuje ako účastník konania a zároveň zabezpečili ich priebežné zverejňovanie. Samozrejme s prihľadnutím v oboch prípadoch na ochranu osobných údajov, najmä fyzických osôb, ktoré sú účastníkmi daných konaní. Dôvodom tohto návrhu je najmä to, že zastávame názor, že verejnosť má mať prehľad o tom, aké konania a súdy vedie mesto Žilina, ktorého sú obyvateľmi, s akými fyzickými osobami, prípadne právnickými osobami vedie spor, ktoré sa môže dať, dajme tomu, v niektorých prípadoch uchádzať až o mestské zákazky a takéto veci, čo by komplikovalo takúto ich účasť týchto, napríklad ten drog. Tieto údaje sú samozrejme dôležitou súčasťou verejnej kontroly, ktoré pomáhajú poslancom, ako aj obyvateľom mesta na kontrolu mesta v tom, že v akých sporoch vystupuje mesto ako účastník konania. Prispieva to samozrejme aj k otvorenosti mesta, ktoré by malo byť už v roku 2022 transparentné mesto. Nehovorím, že nie je teraz, ale môže to zvýšiť jeho transparentnosť a myslím si, že nie je čo skrývať. Ak by sa jednalo v nejakých prebiehajúcich súdnych konaniach, dajme tomu o nejaké utajované skutočnosti, tieto by mohli byť kľudne z môjho pohľadu po také skutočnosti, ktoré by, dajme tomu, právny zástupca, ktorý zastupuje mesto alebo právne oddelenie alebo právny odbor mesta odporúčil mestu nezverejniť. Toto môžeme prejednať na mestskom zastupiteľstve, ktoré môžeme odhlasovať, že bude neverejné. Ale myslím si, že minimálne poslanci by mali mať vedomosť o tom, aké konania a v akom stave prebiehajú, kde je mesto účastníkom. A poprosím o schválenie tohto alebo podporu tohto návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne za uvedenie toho materiálu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásená pani poslankyňa Šuteková. Ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pani poslankyňa, máš slovo. Chcem poďakovať aj pánu poslancovi Augustovi za to, že pomohol s tými štilizáciami, ktoré sme následne aj potom po komisiách jemne upravili, aby boli naozaj vykonateľné všetky. A možno taký argument tam ešte zaznieval o tých komisiách, že či niečo tajné sa nezverejní, ale všetko to aj pán kolega vysvetlil. A ide o to, že vlastne to sú veci, ktoré ako keby, že už keď sú aj tie žaloby podané, alebo keď niečo prebieha, tak viete, tá druhá strana, protistrana to už má, čiže si myslíme, že nejakú stratégiu v tomto ako neporušíme. Takže ten argument vlastne tam akoby nie je. A čo je veľmi dôležité, že ono trošku naväzuje na uznesenie, ktoré už bolo v tomto mestskom zastupiteľstve podané. Vtedy ho podávali, myslím, že aj viacerí poslanci, ale ja som posledne zaregistrovala Peter Ničík, kedy to zverejnenie takýchto súdnych sporov na stránku mesta do roku 2018, to tam je spracované, ale potom už sa to prestalo robiť, lebo sa to dalo len do tabulky a už to ďalej nešlo. A našim cieľom bolo, aby naozaj to bolo permanentne doplňané a aktualizované. A to aj hlavne preto, lebo si vieme naozaj pozrieť aj zhodou okolností v tomto prípade napríklad aj tie pozemky, že aby, keď sa nás ľudia pýtali, aké žaloby, komu mesto, čomu čeli, tak vlastne, keby to tam bolo zavesené, keby to bolo vlastne transparentné, tak sa vieme na to pozrieť, vieme dohľadať, vieme, o aké sumy ide. Čiže zase je to len uznesenie smerom k transparentnosti a zverejňovaniu informácií.
Ďakujem pekne. Faktická, pán poslanec Augustín, pani vedúca právneho pred záverečným slovom ešte potom. Pán poslanec Augustín, nech sa páči. Ja poviem ako záver. Môže ísť pani vedúca. Dobre, čiže ukončujeme diskusné príspevky ešte pani vedúca právneho a potom záverečné slovo predkladateľa. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem všetkým. Ja začnem pozitívne, konkrétne k bodu 2 navrhovaného uznesenia. Nevnímam ho ako problematický, toto vieme zabezpečiť, len upozorňujem na to, že zverejňovanie účastníkov konania sa samozrejme bude riadiť všetkými príslušnými zákonmi, čiže pokiaľ sa jedná fyzických osôb, nemôžeme zverejniť napríklad meno a priezvisko a tak ďalej. Čiže toto nevnímam ako problematické. Bodu 1, tam, áno? Môžem? Nech sa páči. Prešiel hovoriť ho. Nech sa páči, pardon. Áno. K bodu 1 by som mala viacero výhrad. Samozrejme, opäť je to tá, že nebolo s nami komunikované toto znenie. Zrejme si dovolím tvrdiť, že nebola ani naštudovaná poriadne zákonná úprava v tom zmysle, že čo vôbec my môžeme zverejňovať a čo nemôžeme, respektíve aké súdne rozhodnutia je možné zverejňovať. Tu je rozpor s viacerými zákonmi. Je tu rozpor s infozákonom, zároveň so zákonom o súdoch. Konkrétne infozákon odkazuje na zákon o súdoch, kde je jasné iba čo a ktoré rozhodnutia môžeme zverejňovať. A to sú pravoplatné rozhodnutia vo veci samej. Pravoplatné rozhodnutia, ktorými sa končí konanie. Pravoplatné rozhodnutia o neodkladnom opatrení. Pravoplatné rozhodnutia o odklade vykonateľnosti, rozhodnutia správneho orgánu. Toto sú jediné rozhodnutia, podotýka musia byť pravoplatné, ktoré my môžeme zverejňovať. Ak chceme niečo zverejniť, musí to prejsť anonymizáciou. Anonymizácia vyplýva takisto zo zákona o súdoch, okrem toho konkrétne z vykonávacej vyhlášky Ministerstva spravodlivosti o zverejňovaní súdnych rozhodnutí, ktorá hovorí, ale respektíve vymenúva presne údaje, ktoré nesmú byť zverejnené. Napríklad, uvediem len príklady, lebo je ich viacero. Meno a priezvisko fyzickej osoby. Mena a priezviska zákonných zástupcov účastníkov a strán v konaní. Opatrovníkov účastníkov konaní. Označenie katastrálneho územia. Číslo listu vlastníctva. Utajované skutočnosti a obchodné tajomstvo. Rodné číslo, dátum narodenia, číslo občianskeho preukazu, bydlisko, telefónne číslo, faxové číslo. Nech sa páči, treba si pozrieť túto vyhlášku, sú tu presne vypísané konkrétne údaje, ktoré sa anonymizujú a v zmysle tohto aj postupujú súdy Slovenskej republiky v rámci zverejňovania svojich rozhodnutí. To znamená, že my nemôžeme ísť nad rámec zákona a nad rámec toho, čo samotné súdy vôbec zverejňujú. Napokon moja otázka, aký je vlastne konkrétny účel, čo chceme dosiahnuť tým, pretože musí byť daná určitá proporcionalita podľa môjho názoru medzi jednak tou vyťaženosťou odboru, ktorý buď by musel vyhľadávať rozhodnutia, nemáme ich v elektronickej podobe, čiže ich treba anonymizovať, celé prečítať a tak ďalej, ale vo vzťahu k tým reálnym možnostiam, ktoré máme, pri uplatňovaní revíznych mechanizmov, čiže opravných prostriedkov, ktoré my môžeme podať voči týmto rozhodnutiam. Ak teda vychádzame z toho, že môžeme zverejniť len pravoplatné rozhodnutie, voči tomuto je napríklad prípustný iba mimoriadny opravný prostriedok. Tu lehoty na podanie sa pohybujú v dňoch, mesiacoch. Maximálna lehota máme na žalobu na obnovu konania 3 roky. Čiže neviem, z akého dôvodu je tu lehota 10 rokov spätne a čo s takýmito rozhodnutiami my vlastne máme robiť, keď už nie sú postihnuteľné ani len mimoriadnym opravným prostriedkom. A taká úplne, už končím, najvýraznejšia moja výhrada je k samotnej formulácii toho uznesenia, toho bodu 1 uznesenia. Myslím si, že je zmetočné a nejasné, pretože predkladatelia chcú od nás, aby sme, a teraz to znova prečítam, zverejnili súdne rozhodnutia
spätne 10 rokov od dňa právoplatnosti a vykonateľnosti týchto rozhodnutí. Ak tu vysvetlím laicky, predstavme si časovú os. Niekde na jej konci je právoplatné a vykonateľné rozhodnutie, to, ktoré môžeme v zmysle zákona o súdoch zverejniť. A teraz poďme, čo chcú predkladatelia, spätne 10 rokov pred týmto momentom právoplatnosti rozhodnutia. Tak sa pýtam, čo teda mám zverejniť? Veď ja nemám čo zverejniť. Pretože 10 rokov pred tou právoplatnosťou to rozhodnutie neexistovalo a nebolo právoplatné. Čiže opakujem, škoda, že tu neprebehla komunikácia s nami, vedeli by sme si to doladiť. Dnes to vnímam takto, že ten prvý bod je úplne nevykonateľný. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prosím vás, ja iba, aby som procesne ukončil, sme diskusiu, máte záverečné slovo ako predkladatelia, to znamená, že máte 5 minút na to, aby pán poslanec Augustín kľudne reagoval, ako treba stanovisko právneho voči tejto záležitosti ste dostali. Čiže pán poslanec, nech sa páči, záverečné slovo. Ja by som reagoval v krátkosti. Tento návrh uznesenia je namierený proti mestu ani voči nikomu, ako je to, hovorím, chceme, aby tá verejná kontrola mesta a krokov mesta v rámci akýchkoľvek sporov bola čo najväčšia. Čo sa týka toho spätne, môžeme to považovať ako zmetočné to slovo, jediné slovo, lebo keby tam bolo napísané konania a to 10 rokov od dňa ich právoplatnosti, vykonateľnosti, bolo by to možno čitateľnejšie, ale hovorím, myslím si, že v tomto smere sa vieme pochopiť. Ak treba urobiť zmenu, tak vieme poslať to, že to slovo spätne tam nebude. Neviem, či to môžem teraz ešte procedurálne urobiť, pán viceprimátor, alebo nie. Pán viceprimátor. Pardon. Môžem ešte teraz urobiť zmenu, alebo nie? Takto, zmena uznesenia iba pri uvádzaní materiálu, respektíve v diskusnom príspevku. Podľa Dobre, nevidím v tom ja úplne taký problém. Môžem dať procedurál? Môžem dať procedurál? Neskačme si, je záverečné slovo predkladateľa. Naozaj pán Augustín môže dokončiť tak, ako má svoje záverečné slovo. Hovorím, je tu hra o slovíčka, pritom všetci vieme zmysel toho, čo to chce dosiahnuť. Ja si myslím, že nie je problém, pani vedúca, ako hovoríš, hľadať napríklad na meste urobiť odkaz na linky, ktoré sú zverejnené rozhodnutia zo súdu. Samozrejme, rešpektujeme zákony, ktoré veci majú byť zverejnené v rozhodnutiach, ktoré nie. Keď bude odkaz súdne rozhodnutia mesta a bude tam iba link na súd, tak kľudne z môjho pohľadu toto je naplnenie tohto uznesenia. Proste občan si nájde link, stisne si tam, bude tam možno 10 linkov na ten, ktorý súd a pozrie si to rozhodnutie. Samozrejme, tá anonymizácia nemôže byť v meste iná, ako je nariadená v rámci súdov. A hovorím, ten link môže pomôcť tomu, že mesto to nemusí dávať do elektronickej podoby, lebo to tí súdy v rámci svojej kompetencie a svojich povinností tieto rozhodnutia už niekoľko rokov zverejňujú. A mysleli sme konečné rozhodnutie, nejaké čiastkové uznesenia takéto. Keď je konečné rozhodnutie, tak napríklad, keď sa niekto odvolá voči prvému stupňu, tak myslíme rozhodnutie konečné krajského súdu, ktorý to potvrdí, teda budú zverejnené obidve po právoplatnosti a vykonateľnosti, alebo to rozhodnutie, keď bude krajské konečné, že to zmení, tak to krajské ako konečné rozhodnutie. Takže takto to bolo naplnené, že konečné a vykonateľné tam jasne znie, že to nebudú nejaké čiastkové rozhodnutie, respektíve nejaké procesné uznesenia v rámci konania. Takže len toľko a hovorím ešte raz, prosím o podporu tohto návrhu a nemyslím si osobne, nevidím teda do toho personálneho vyťaženia právneho oddelenia, ale že toto bude až taký zásah, lebo tých súdnych sporov zase mesto nemá stovky, ani desiatky, možno desiatky, aby som neklamal, ale hovorím, není tých súdnych sporov toľko, že by sa to nedalo stíhať. To je môj názor. Ďakujem. Ďakujem pekne. To bolo záverečné slovo predkladateľa a podľa rokovacieho poriadku prechádzame k hlasovaniu o tomto bode. Tak, ako je predložený, prosím, prezentujte sa. Prezentácia je spustená. Zatiaľ sa prezentovalo 19 poslancov, neprezentovali sa pán poslanec Cáder, Lukáš Milan, pán poslanec Barčík, pán poslanec Soška.
Dobre, takže ideme na hlasovanie. Spúšťame hlasovanie. Prezentovali sa 20, hlasovali 20. Môžeme ukázať výsledok hlasovania. Za bolo 13 poslancov, zdržali sa 7. Konštatujem, že tento návrh sme prijali. Pokračujeme bodom číslo 44, ktorý je interpelácie. Žiadam vás, pani poslankyňa a páni poslanci, aby ste sa buď prihlásili, alebo teda poslali e-mailom písomne spracované interpelácie. Zatiaľ evidujeme jednu interpeláciu od pána poslanca Pažického. Pán poslanec, teda, ak ťa smiem požiadať o prihlásenie v tej veci, pán poslanec Pažičky. Dobre, nevidujem nikoho iného prihláseného, to znamená, že pán poslanec Pažický, nech sa páči, máš slovo. Pán poslanec, neviem, či sa počujeme. Ak by bol nejaký problém, tak ja interpeláciu prečítam, aby sme sa pohli ďalej. Ja, už by to malo ísť. Počuť? Áno, počujeme. Dobre, takže ja prečítam interpeláciu, aby si nemusel teda ty. Interpelácia na pána primátora Žiliny a magistra Petra Fiabane. Vážený pán primátor, poprosím vás o zaslanie informácií. Za prvé, pre občanov Brodna, v akom stave je pripravená stavba Žilina Brodno, úprava toku Brodňanka, teda je plnenie uznesenia vlády SR číslo 499 zo dňa 8.10.2014, konkrétne úloha B16. Uložená ministrovi životného prostredia, citujem, zabezpečiť ochranu mesta Žilina a jeho obyvateľov pred povodňami, úpravu potoku Brodňanka a Bytického potoka v správe Slovenského vodohospodárskeho podniku štátny podnik v termíne do 31. decembra 2015. Zároveň poprosím aj o informácie k súvisiacim stavbám, a to riešenie aktívneho zosuvu svahu v hornej časti potoka Brodňanka, ako aj o informáciu o stave prípravy stavby, úprava miestnych komunikácií plus premostenie potoka Brodne. Poprosím zaslať informácie aktuálne s ohľadom na odpoveď na moju poslednú interpeláciu zo dňa 25. februára 2021. Bod 2. Pre občanov mestskej časti Zádubne, v akom stave sa nachádza príprava stavby, chodník Budatín Zádubne, časť nachádzajúca sa priamo v mestskej časti Zádubne. V súvislosti s dlho pripravovaným výstavbou chodníka v Zádubni občania opakovane žiadajú vedenie mesta Žilina a vyzývajú pána primátora, aby ako ďalšia etapa výstavby tohto chodníka bol intenzívne pripravovaný na realizáciu úsek nachádzajúci sa priamo v Zádubni. Požadujú, aby mesto, jeho vecne príslušné odbory, ako aj ďalšie zainteresované organizácie podieľajúce sa na príprave stavby, zintenzívnilo svoju činnosť v príprave tejto stavby, o ktorej sa rozpráva už pomaly niekoľko desaťročí. Konkrétne občanov zaujíma tá časť stavby, ktorá sa bude nachádzať priamo v mestskej časti Zádubne. Občania dlhodobo požiadajú, osobne aj požiadali pána primátora na jeho pracovnej návšteve v tejto mestskej časti v októbri 2019, aby ako ďalšia etapa výstavby chodníka začala jeho výstava v mestskej časti Zádubne. Poprosím zaslať informácie aktuálne s ohľadom na odpoveď na moju poslednú interpeláciu z dňa 25. februára 2021. Ďakujem, z úctou podpísaný. Ďakujem pekne, pán poslanec. Vzhľadom na, samozrejme, na rozsah tej interpelácie bude spracovaná písomne a zaslaná v lehote. Keďže neevidujeme ďalšieho prihláseného do bodu interpelácie, tak pokračujeme ďalej bodom všeobecná rozprava. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Takže prihlásení sú pán poslanec Cibulka, Maňák, Trnovec, Záder, Pažický. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. A ten... Pardon? Ešte ja som tam označená. Ďakujem. Prepáčte, iba sekundičku. Na konci. Dobre. Čiže ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pôjdeme postupne tak, ako ste prihlásení. Nech sa páči, pán poslanec Cibulka. Takto. Mali sme včera aj dnes podnety občanov kvôli stave chodníkov na Solinkách. Už boli hlásené nejaké pády a tak ďalej. Riešil som to s pánom Vozarikom a veľmi rýchlo zareagoval, že teda dnes bude operatívne
táto údržba vykonaná. Tak samozrejme budeme to monitorovať. Chcem aj poďakovať, že hneď sa ozval, že všetko prebehlo OK, ale žiadam vedenie mesta, aby malo nastavený taký spôsob práce, Vlado, aby sme nemuseli toto riešiť. Jednoducho, aby nedochádzalo k tomu, že bude taká situácia, že ľudia budú padať na chodníkoch. Treba to mať pripravené tak, keď vieme, aké bude počasie, vieme, čo je každý rok a treba sa postarať o to, aby jednoducho tie chodníky boli okamžite zasypané nejakým spôsobom, teda ošetrené, aby tam nedochádzalo k úrazom. A teda najmä, ak podpíšete zmluvu teda na nejaké zdražovanie týchto služieb od externých spoločností a nebudú to vykonávať tie technické služby mesta. Takže určite bude veľmi, veľmi dôležité dbať aj na tú zmluvu, ako je nastavená a aké potom sú sankcie za to, tieto práce nie sú vykonané. Je to veľmi dôležité a naozaj ľudia platia za toto zákonná údržba, o tom by sme sa nemali baviť jednoducho. Takže poprosím, aby nielen takto nárazovo operatívne sa riešili tie veci, ale aby tam boli aj jasné sankcie, ak tá, neviem, teraz to robia telekom, teraz to robia ženské komunikácie, ak to nie je urobené tak, že je to už spravené, dáme tomu po víkende, pripravené, aby ľudia mohli chodiť po chodníkoch, tak nech sú tam potom sankcie nejakým spôsobom. Tak nech je vykonávaný aj dohľad tak, aby sa toto nestávalo. Ďakujem pekne, pán poslanec, ak je to teda všetko. Samozrejme, zimná údržba prebieha v najrýchlejšom možnom termíne. Ak sa operatívne dejú problémy, treba ich oznámiť. Myslím si, že snaha je odstrániť, ak sú aj nedokonalosti. Je to úplne normálne a fyzicky pochopiteľné. Prosíme ďalej v diskusie prihlásený pán poslanec Maňák. Nech sa páči. Ďakujem. Ja zareagujem na Petra v tom, že neviem si predstaviť, že by mesto dokázalo zabezpečiť zimnú údržbu všetkých chodníkov. Tu je potrebné urobiť to, že urobiť sieť chodníkov, ktoré sa budú udržiavať a nebude udržiavať, lebo po tom, čo prešli chodníky do vlastníctva mesta, tak to by bol majlant všetky tieto chodníky mať starosti. Ale to myslím, že kompetentní vedia. Ja len jednu otázku, že pokiaľ viem, Žilinské komunikácie po zmene stanu sa obrátili na mesto s otázkou, či teda má záujem odkúpiť Žilinské komunikácie, stanovi to už umožňujú, tak som sa vedel, či takáto odpoveď šla na oficiálne, lebo 30 dní tam bola lehota, či takáto odpoveď vedenia mesta šla. Nemyslím to byť hneď, ale budem to možno mailom niekto poslať. Ďakujem. Ďakujem pekne, určite pôjde z úrovne primátora vyjadrenie. Pán poslanec Trnovec, nech sa páči. Dobrý deň, pán viceprimátor. Ja by som asi nadviazal na kolegu Cibulku. Nezachytil som, lebo bol som odbehnutý mimo počítač, k zimnej údržbe. 9. decembra začal padať sneh v mestskej časti Bystrica, Trnové a Rosinky. Dostal som niekoľko podnetov od obyvateľov mestskej časti Bystrica, že teda prečo, alebo kedy sa bude odhrňať sneh Bystrici. Tak ja som volal na zimnú údržbu, na Žilinské komunikácie, ten pán mi povedal, že nemá službu, aby som zavolal na dispečing. Tak ja som zavolal na dispečing, kde som teda pánovi, som sa ho slušne opýtal, že teda, že kedy budú, ako budú. Tak mi povedal, že majú nariadenie, že keď bude padať 12 hodín sneh, že vtedy začnú odhrňať tieto ulice. A povedal mi, že najprv okolo mestského úradu. Teda ja som mu povedal, že teda aj ľudia, ktorí žijú v Bystrici, chcú mať komfortné, aby sa dostali do roboty, do mesta a do iných firiem. Nakoniec mi ešte volala na druhý deň aj pani Chodelková, poslankyňa, ktorá asi sa možno aj pripojí, že v tej časti, kde býva ona, dole pod parkom, neboli tieto cesty odhrnuté. Ale o čo ide? Dotklo sa ma doslova, keď pán Vozárik, ktorý má veľmi dobré vzťahy, mi napísal, že aby som nezasahoval ako poslanec do dispečerovi, do jeho právomoci a nenariadoval a nemenil kedy kto a kedy má ísť odhrňať sneh. Ja som si tú robotu dal, sadnul som do auta, išiel som si spraviť okruh po Bystrici a v tom čase, v tej dobe som vyhodnotil, že treba odhrnúť tieto ulice a chodníky.
Dokonca som potom aj odchytil traktor, ktorý prišiel odhrňať Bičicu a som, teda nech mi ukáže mapu, kde, ktoré ulice má. Samozrejme, že chýbali tam niektoré ulice, ktoré som aj informoval pána prednostu, ktorý teda povedal, že ďakuje a že teda áno, že mám pravdu, že na tieto ulice, lebo je to nová IBVčka, sa zabudlo. Ale predsa ja ako poslanec, ja sa pýtam, či môžem alebo nemôžem vôbec hlásiť tieto podnety na žilinské komunikácie. Vravím, ja, pán viceprimátor, práve že ja musím ako poslanec reagovať, keď mi niekto dá tento podnet. Mňa sa to dotklo ako z pána Vozárika, to, čo mi odpísal, že aby som nezasahoval a nemenil nariadenia. Takže len toľko. A ešte raz, ja s pánom Vozárikom veľmi dobre vychádzam. Veľmi dobre. A možno, že by som aj uvítal to, že pred zimnou údržbou, či by sme si nemohli sadnúť konkrétne poslanci a odkomunikovať, či niekde nie je nová IBVčka, nové ulice, aby sa zahrnuli do tejto zimnej údržby. To je všetko. Ďakujem. Pán poslanec, ja samozrejme verím v tvoj úprimný záujem zlepšiť zimnú údržbu v meste a predpokladám, že je veľký rozdiel medzi podnetom, ktorý je vždycky legitímny ho podať a medzi tým rozhodovať o tom, že kam sa pôjde. A predpokladám, že toto mal pán Vozárik na mysli. Čiže ak si v tomto rozumieme, tak myslím, že nebude do budúcnosti problém. Podnet je určite v poriadku, zároveň ako keby tu rozhodovacia kompetencia je niekde a tam ako keby to treba rešpektovať. Pani poslankyňa Chodolková s faktickou na pána poslanca Trnovca, nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcem pána Trnovca podporiť v tomto, preto lebo naozaj nebolo odhrnuté, nič sa neurobilo, ale ani počas jesenia alebo leta nebola nejaká údržba ciest, poriadok, takže naozaj iba ho podporím. Ďakujem pekne. Dobre, myslím si, že sme si to povedali a že tú situáciu rozumieme. A chcem poprosiť ďalej, pán prednosta, na konci, ak sú nejaké pripomienky, poďme postupne. Pán poslanec Augustín, nech sa páči. Pán poslanec. Áno, som tu. Ďakujem. Ja by som sa ešte vrátil raz k tomu hlasovaniu, že fakt sa stalo, že niekedy sa hlasuje 10-15 sekúnd. Keď potvrdím, ja sa už nevrátim k tomu, že či sa s týmto nedá jedna táto v rámci tej aplikácie OneVote urobiť, že sa vrátim. Napríklad, keď potvrdím, že odovzdali ste hlas, či sa neviem vrátiť, lebo niekedy hlasujeme aj 10-15 sekúnd. A ja to, keď to odklapím na začiatku, už sa nevrátim. Čo budem rozprávať, že som hlasoval za a potom, že chcem sa zdržať alebo proti, alebo nehlasovať, či sa toto nedá tam urobiť, zapracovať. To ako taká moja pripomienka. Neviem, či aj kolegovia by súhlasili s týmto, ale hovorím, mne sa to stalo, že už by som chcel aj zvrátiť niečo a už som tam bol. Takže ak by sa to dalo, tak by to bolo fajn. Lebo fakt sa hlasuje niekedy 10-15 sekúnd a keď to si odhlasuje prvých 2 sekúnd a chce to ešte zmeniť, tak mal by mať na to právo do skončenia hlasovania. Ďakujem. Ďakujem pekne za podnet. Technicky vieme preveriť samozrejme možnosti vecne, ako keby sa nám zdá, že je funkčný ten model, ale vravím technicky sa minimálne vieme dopýtať a dáme stanovisko. Poprosím ďalej, poďme pán poslanec Cádr so svojím diskusným príspevkom vo všeobecnej rozprave. Ďakujem pekne. Ja by som chcel nadviazať trošku na kolegu Cibulku, ale najmä na kolegu Maňáka. A síce chýba mi jedna zásadná vec v rámci aj včerajšieho rokovania technických služieb a hľadanie priestoru. Mesto Žilina hľadá priestor alebo pán konateľ do včerajšie alebo jednoducho dokedy bude môcť konať a posledného pol roka konal a robil, zhaňal priestory, snažil sa, videl tam odpor pri základných školách alebo nie úplne vôľu základných škôl. A toto všetko korešponduje s tým, že mesto Žilina má podiel a vlastní 20% cca žilinských komunikácií. Tak ako kolega Maňák správne spomenul a aj forwardol, respektíve preposlal e-mail, ktorý poslal riaditeľ spoločnosti, zastupujúc akcionárov dňa 1.12. od 9.35, kde vyzýva mesto Žilina k nejakej odpovedi po niekoľkýkrát, a zároveň upozorňuje na to, že prebehlo valné zhromaždenie, kde zmenili stanovy, tým pádom dnes už vedia predávať legitímne v súlade so zákonom akcie, majetkovú účasť akcionárov a zároveň ponížili cenu. Neviem, či ste, vážení kolegovia, čítali ten e-mail, dostal ho každý,
Vyjadroval sa tam kolega Ondrej Šoška, kolega Dušan Maňák a myslím, že ešte áno, vidím to aj kolega Ľubo Bechný. Hej. Ostatní, ak vnímali, som veľmi rád, ak nevnímali, tak ide o to, že Žilinská komunikácia je akciová spoločnosť s prihľadnutím na fakt, že chce výjsť mestu v ústrety, navrhlo cenu 65 000 eur za jednu akciu. Pôvodne rokovaná dlhodobo bola cena 75 000 eur za akciu. Je tam zľava 10 000 eur na jednu akciu. Ja nehovorím, že musíme za každú cenu túto spoločnosť a tie akcie zvyšné kúpiť. Ja len chcem upozorniť váženého pána viceprimátora Randu, váženého pána primátora a teda zároveň aj pána prednostu o to, aby dali definitívne stanovisko oni za seba. Mám informáciu z rokovania predstavenstva a zároveň valnej hromady Žilinskej komunikácii AS. Škoda, že pán primátor teraz tu nie je, lebo túto jednu otázku mám smerovanú priamo na neho, kde sa on údajne vyjadril, to poslanci. Poslanci musia navrhnúť, poslanci rozhodujú, poslanci rozhodnú. Tak viete, že je to také, Xkra sa tu o tom bavilo, ja vidím odpor v rámci vedenia, tak na čo my budeme ako poslanci niečo predkladať, pán kolega Maňák ma môže doplniť, keď to vedenie mesta nechce, a na konci dňa pán primátor nepodpíše uznesenie. Tak buď to chce, alebo nechce. Úplne, nech je tam čierna alebo biela. Nech jednoznačne sa povie áno, lebo nie. Dôvody a pozemok a 20 000 metrov a územný plán a využitie, všetko vieme, nebudem opakovať. Jednoducho len oni sa potrebujú zariadiť, nakoľko súťaž bude vypísaná podľa mojich informácií na údržbu po marci roku 2022 je pripravovaná a ja som zvedavý, či sa tam prihlásia Žilinské komunikácie alebo kto iný sa prihlási na takúto údržbu. No a zároveň samozrejme bolo by úplne iné to robiť v našich výkonoch s novým konateľom, ak ho vyberie výberové konanie. A o tento priestor nebudem sa opakovať, by bola škoda prísť. Ja iba žiadam touto formou vedenie mesta, nech rázne napíše jednoznačne stanovisko, kľudne aj dvoma vetami, áno, Žilinské komunikácie, bereme na vedomie, nechceme, alebo áno, chceme. Už po x-ty krát sa to prosím a dožadujem ako člen dozornej rady, pretože musím na to upozorniť z dôvodu funkcie a výkonu môjho mandátu a z dôvodu toho, že bola by naozaj škoda, keby sme o tento priestor prišli. Na teraz viete, že je tam pokles ceny o 10 000 eur za jednu akciu, čo činí niekoľko stoviek tisíc eur zľavu. Druhá vec, nemajú problém, aby z mesta Žilina prišli a pozerali dokumenty, súbory a tak ďalej. No a tretia vec, aby ste aj vyvedeli, vážení kolegovia poslanci, že to, čo Igor Choma chcel a neuskutočnilo sa, prerozdelil sa zisk akciovej spoločnosti Žilinskej komunikácie. To znamená, mesto Žilina bude mať, ak ešte nemalo, vyplatených okolo 100 000 eur v rámci hospodárskeho výsledku Žilinskej komunikácii ku pomernej časti akcionárov. A to je ďalšia vec, že tieto krásne finančné zdroje, ja verím tomu, že budú použité naspäť na chodníky a tak ďalej a tak ďalej. V rámci letnej, respektíve zimnej údržby. Takže aby ste o túto skutočnosti vedeli, som vás chcel informovať a verím tomu, že nejaké stanovisko príde, pretože ja a kolega Maňák to stanovisko dávame, myslím, že posledné zastupiteľstvo za každým a verím tomu, že ho dá verejne aj pán primátor, respektíve vedenie alebo viceprimátor. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Platí to, čo sme už vravili pri predchádzajúcom príspevku v tejto veci, ale rozumiem že čo hovoríš, pán poslanec. Poslední dvaja diskutujúci, pani poslanci, pán poslanec Pažický, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na poslednej komisii dopravy sme sa venovali okrem iného aj požiadavke občanov Mojšova Lúčka k riešeniu dopravného problému tejto mestskej časti, ktorá mi bola doručená ako predsedovi komisie dopravy. Táto požiadavka sa týka dlhodobo známeho problému, ktorý majú občania pri výjazde z Mojšovej Lúčky doľava smerom na Žilinu, kde počas dopravnej špičky je naozaj veľký problém ísť na hlavnú cestu. Vodiči čakajú niekoľko minút, aby sa často aj naozaj veľmi riskantne napojili na hlavnú cestu 1/18. Občan navrhol dve alternatívy. Prvá spočíva vo vyznačení pripojovacieho pruhu
na 1/18 na pripojenie zľava. Vyznačenie by bolo na úkor súčasného dopravného tieňa. Uvedené riešenie je použité na viacerých miestach Slovenskej republiky, napríklad vo Hrudkách. Druhá alternatíva spočívala v komplexnom riešení, kde by bolo realizovateľné pripojenie na 1/18 správa, čo by ale vyžadovalo úpravu miestnej komunikácie z podjazdu po pod 1/18 a vybudovanie krátkeho úseku cesty z účelovej cesty na 1/18, čo je pripojenie v mieste súčasného parkoviska pre nákladné vozidlá. Žiadosť som konzultoval s vedúcim oddelenia dopravy pánom Vozarikom, ten sa vyjadril, že druhá alternatíva je finančne náročná, prvú by vedel podporiť. Výsledkom rokovania komisie bolo, že komisia dopravy prijala k tomuto uzneseniu, ktorým odporúčila vedeniu mesta, aby v tejto veci oslovilo príslušné orgány a preverilo možnosti realizácie takéhoto dopravného riešenia. Po dohode s pánom Vozarikom nebudem podávať v bode všeobecná rozpráva k tomuto samostatné uznesenie. Poslal som to len mailom vedeniu mesta pánovi Vozarikovi, kde som dostal prístup, že mesto sa teda týmto problémom bude zaoberať. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem za zreferovanie, pán poslanec, tejto záležitosti. Budeme pokračovať pani poslankyňa Martinková so svojím diskusným príspevkom. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcela vyjadriť aj takto verejne svoj nesúhlas s výsadbou na Vansovej. Mailov ohľadom toho bolo napísaných naozaj veľa. Na posledný záznam, ktorý som ozaj namietala, prepačte, som ešte zatiaľ nedostala odpoveď. Táto výsadba je absolútne nekoncepčná, absolútne nič nerieši a všetko komplikuje. Takže to, ako sme sa my s Ondrejom Šoškom natrapili s projektom, ako sme normálne vo svojom voľnom čase zohnali všetky podklady, aby sme odovzdali mestu celkom kompletný materiál a súčasne sme stáli s občanmi aj s pánom hlavným architektom, ako sme sa dohodli s ním na určitých kompromisoch, nič z toho nebolo platné. A tá výsadba, ja by som kľudne poprosila hoci ktorých kolegov, aby sa išli pozrieť, ako to tam bolo vysadené. Vtedy strácam nádej, že to, čo pán primátor povedal, že zo strany záhradníka a zo strany životného prostredia v meste Žiline je tu nejaká odbornosť. Bohužiaľ, ja dúfam, že sa dostaneme k normálnemu výsledku, ktorý vyrieši tento problém. Toto je nepriateľné. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Šoška s faktickou poznámkou na tento príspevok. Dobrý deň. Chcem iba podporiť pani Martinkovú. Bola tam veľká snaha, boli sme tam osobne, sme to krokovali, sme to kreslili, sme zisťovali siete všetky možné. Mohol vzniknúť parádny priestor pre jedna časť pre detské ihriska, športové ihriska, druhá časť pre psíkov. Mohla to byť lacná záležitosť, parádna, rýchla, vybavené. Vznikol tam nejaký priestor, nejaký 2,5 metrový široký pás pre psov, kde sa tí psi v podstate ani neobídu poriadne. A je to úplne ináč, ako sme to chceli. Proste nie je to dobré, že proste teraz vznikol nie že nejaký boj, ale proste nejak sme to chceli, je to úplne nejak ináč. A že čo teraz s tým môžeme my ďalej robiť. Ďakujem. Ďakujem pekne, nemám podstatnú vedomosť o tejto záležitosti. Predpokladám, ak ste hovorili, že prebieha komunikácia, takže je snaha to riešiť. Asi to ani na tomto fore dnes nedoriešime, tak skúsme to skôr naozaj ťahať do tej proste normálnej komunikácie, ktorá pokračuje, tak viem, že bude viesť k tomu riešeniu. Neviem sa teraz ako inak vyjadriť v tej veci, ale vnímam to ako keby, že to bolo pomenované ako niečo, čo nie je doriešené. Ešte tu budeme mať jeden bod, čo budem zastupujúť pána primátora, predkladie harmonogram zasadnutí pre budúci rok a ešte pán prednosta chcel mať svoje vystúpenie, tak pán prednosta, ak si prihlásený, tak prosím s tvojim príspevkom. Ďakujem veľmi pekne. Mám dva body. Prvý bod je informácia ohľadom zmeny organizačnej štruktúry Mestského úradu. Druhý bod bude reakcia na pána poslanca Cibulku a jeho vystúpenia proti mojej osobe.
V tom prvom bode som vás chcel informovať, že od 1.1. nastanú v organizačnej schéme mestského úradu dve zmeny, a to jeden presun oddelenia, ktoré je v súčasnosti referátom, a to je oddelenie civilnej ochrany a BOZP. Pôvodne bol referát, teraz z toho vznikne oddelenie, malo by sa posunúť priamo pod kanceláriu primátora a prednostu. Dôvodom je, že mimoriadne situácie a havarijné situácie, ktoré vznikajú v meste, tak sú väčšinou riešené z úrovne vedenia. A tým pádom ja považujem za veľmi potrebné, aby boli aj priamo riadené z tejto kancelárie. Druhou zmenou je aj vzhľadom na tú požiadavku riešiť podnety, ktorých nie je málo, tak z referátu, kde dnes máme zamestnancov s fyzickou prácou, to znamená robotníkov, ktorí dnes odstraňujú nedostatky v meste, tak z referátu spravíme oddelenie, kde bude mať toto oddelenie svojho vedúceho oddelenia aj nejakú potrebnú administratívu. Ako som povedal, tento dôvod je hlavne kvôli tomu, aby sa to vedelo systematickejšie riešiť, čo sa týka odstraňovania nedostatkov v meste. Ak sú nejaké otázky v rámci týchto zmien, nech sa páči. Dobre, prosím, faktickou poznámkou, ak je reakcia teda alebo otázka k tejto veci. Dobre, môžeme pokračovať. Pán prednosta, ak je vecná vec, ktorú treba pomenovať ešte v zastupiteľstvu, a pôjdem na to. Chcel som len zdôvodniť tento druhý bod, čo sa týka vystúpenia voči vyjadreniam pána Cibulku, prečo to otváram tu. Jednak nemám priestor na to a pán Cibulka si nenájde čas, že by prišiel priamo za mnou, ale väčšina jeho vyjadrení voči mojej osobe zaznieva na mestských zastupiteľstvách. A tie vyjadrenia, pokiaľ sú v úrovni profesných vecí, to znamená nejaké upozorňovanie na nedostatky alebo nejaké pochvály, alebo nejaká reakcia na ten výkon, s tým nemám problém a viem sa k tomu postaviť normálne. Ale pokiaľ sú jeho vyjadrenia osobné, a osobné myslím tým vyhrážanie sa rôznymi inštitúciami, ako som už spomenul včera, či to verejná ochrankyňa práv, alebo ÚVO, alebo ja neviem, prokuratúra, pokiaľ sa týkajú tieto vyjadrenia odporúčaní, čo mám ja ako osoba robiť, alebo pokiaľ sa odvoláva na moje predchádzajúce zamestnania, tak podľa môjho názoru to nemá čo robiť na tomto zastupiteľstve. Sú dve roviny. Prvá rovina je, že sa riadíme zákonmi. Ak existujú vyjadrenia orgánov, kde niečo porušíme, tak vtedy je možné robiť závery. Ak nie sú, tak potom domnienky si treba nechať až na to vyjadrenie. A potom je druhá rovina, a to je rovina osobnostná, a ak je nejaký problém, tak sa v mojom svete a v tých zamestnaniach, ktorých som rozprával a o ktorých spomína aj pán poslanec, neschovávam za štyri steny, neschovávam sa za papiere za 211, ale prídem a poviem to priamo do očí. Vy ste to nikdy nespravili, a stále len píšete, odvolávate sa a schovávate sa za kamery. Takže ak máte tú odvahu prísť za mnou, pozrieť sa mi do očí a povedať mi to do očí a nezaťažovať mestské zastupiteľstvo osobnými útokmi, tak nech sa páči. Pokiaľ tú odvahu nemáte, tak prosím nespomínajte a nepoužívajte osobné útoky na moju osobu. Týka sa to aj zamestnancov mesta, za ktorých som zodpovedný. Veľmi pekne ďakujem. Dobre, poďme prosím vás vecne k bodu, ktorý sa týka harmonogramu zasadnutí mesta zastupiteľstva. Návrh na uznesenie v mene aj pána primátora teda je,
že mestské zastupiteľstvo v Žiline schvaľuje harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žiline na rok 2022 následovne 21. februára 2022, 4. apríla 2022, 20. júna 2022 a 19. septembra 2022. Ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva v závislosti od konania komunálnych volieb. O zmene termínu zasadnutia mestského zastupiteľstva v Žiline spolu s odôvodnením bude primátor mesta informovať poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline a verejnosť najneskôr 14 dní pred dňom plánovaného zasadnutia. Návrh na toto uznesenie budeme schváľovať a je totožný s tým, čo ste dostali e-mailom. Čiže nech sa páči, prezentujte sa. Pardon, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak je nejaký návrh na zmenu? Nie, ďakujem pekne. Takže poďme sa prezentovať a hlasovať o uznesení, ktorým schváľujeme harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva pre rok 2022, tak ako bol poslaný a predložený. Chvíľočku iba nastavíme hlasovanie. Potrebujeme ešte, aby sa prezentoval aspoň jeden kolega, aby sme mali nadpolovičnú väčšinu. Pán poslanec Bechňa alebo pani poslankyňa Šupeková. Áno, hneď. Mám mi zamrzol počítač. Chvíľučku ešte počkáme. Áno, som tam, môžeme. Dobre, takže 16 sa prezentoval, jeden sa neprezentoval. Nech sa páči, hlasujte o návrhu tak, ako bol predložený. Čiže za bolo 16 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh harmonogramu zasadnutí sme schválili. Keďže už nevidujem žiadny bod v programe, iba záver, tak sa chcem spýtať návrhovej komisie, či bol doručený návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo a či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. Poprosím pána poslanca. Pán poslanec Trnovec, ty si bol v návrhovej komisii? Aha, takže pán poslanec Richter. Nebol som, ja som chcel len niečo povedať, ale potom až tak. Pán poslanec, už sme ukončili ale všeobecnú rozpravu teraz, už len naozaj ideme teraz si skonštatovať, že o všetkých návrhoch sa hlasovalo. Ja teda môžem za návrhovú komisiu povedať, že sme hlasovali o všetkých návrhoch a teda nebol predložený žiadny návrh, o ktorom by sa nehlasovalo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vzhľadom na to teda, že za návrhovú komisiu pán poslanec potvrdil, že žiadne návrhy, o ktorých sa nehlasovalo, neboli predložené a o ostatných uzneniach sa priebežne hlasovalo. Konštatujeme, že nie je potrebné ďalšie hlasovanie na dnešnom zasadnutí. Týmto ukončujem dnešné zasadnutie, alebo aj dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva v Žiline. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť, aj za to, že sme to vydržali. Za mesto Žiline, za primátora, za celý mestský rok vám prajem šťastné a veselé Vianoce a teda tešíme sa na ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva 20. februára 2022. Takýto krásny dátum nám vyšiel. Takže prajem vám pekný deň všetkým. Ďakujeme. Pekné sviatky všetkým. Majte sa krásne. Držte sa. Hlavne veľa zdravia. Ahojte. Dovidenia.